Takže príjemný podvečer všetkým. Dovolte mi, aby som vás privítal na zasadnutí mestského zastupiteľstva, ktoré sa koná na základe paragrafu 13 odstavec 4 písmeno A zákona Slovenskej národnej rady číslo 369/1990 zbierky. Koná sa, je to 11. zasadnutie mestského zastupiteľstva, z toho 5. plánované, a koná sa dňa 13.12. v kultúrno-spoločenskom dome Ilava Klobušice. Úvodom môžem konštatovať, že z celkového počtu 13 poslancov je momentálne prítomných 9, čím je zastupiteľstvo uznášania schopné. Z dnešného zastupiteľstva sa sú ospravedlnené pani poslankyňa Dianová a pani poslankyňa Hujová, teda ktorí nahlásili Marotku, sú PN. Takisto, čo sa týka zamestnancov, pani právnička Bučencová je na očiarke a pani inžinierka Kovačiková má nahlásenú riadnu dovolenku. Takže už počet poslancov stúpol na 10. Zatiaľ nemám správy o pani poslankyni Egliovej, teda že či príde, nepríde, ale uvidíme, možno sa k nám počas zasadnutia prída. Dobre, úvodom určíme pracovné komisie. Za zapisovateľku dnešného mestského zastupiteľstva navrhujem pani Lukáčovú. Má niekto iný návrh? Pokiaľ nedávam hlasovať, kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Za overovateľov zápisnice z dnešného mestského zastupiteľstva navrhujem pánov poslancov Streličáka a pána poslanca Vavríka. Má niekto iný návrh? Pokiaľ nie, dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Konštatujem, že počet poslancov je 11, teda okrem tých dvoch ospravedlnených poslankyň ste v plnom počte. Do návrhovej komisie navrhujem nasledujúcich poslancov: pána poslanca Bajzíka, pána poslanca Komadu a pani poslankyňu Šilerovú. Má niekto iný návrh? Pokiaľ nie, dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Konštatujem, že pracovné komisie ste si zvolili. Nasleduje návrh programu dnešného mestského zastupiteľstva. Ja vám ho prečítam tak, ako bol navrhnutý. Následne tam budem hlasovať. Potom bude priestor na prípadné doplnenie o nejaké body, ak bude potrebné. Bod číslo 1 otvorenie, bod číslo 2 určenie zapisovateľov a overovateľov zápisnice, bod číslo 3 určenie návrhovej komisie, bod číslo 4 návrh a schválenie programu zasadnutia mestského zastupiteľstva, bod číslo 5 správa hlavného kontrolóra z kontroly plnenia uznesení, bod číslo 6 správa o kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra od posledného plánového zastupiteľstva, bod číslo 7 návrh plánu kontrolných činností hlavného kontrolóra na prvý polrok roku 2024, bod číslo 8 požiadavky a informácie finančno-majetkového oddelenia, bod číslo 9 návrh dodatku číslo 3 QZN číslo 10/2019 o miestnych daniach na území mesta Ilava, bod číslo 10 návrh dodatku číslo 2 QZN číslo 5/2022 o výške príspevkov v školách a školských zariadeniach zriadených mestom Ilava, bod číslo 11 návrh VZN číslo 4/2023 o poplatkoch za znečišťovanie ovzdušia, bod číslo 12 návrh VZN číslo 5/2023, ktorým sa zrušuje VZN číslo 1/2014 o určení výšky finančných prostriedkov na mzdy a prevádzku škôl a školských zariadených na území mesta Ilava, bod číslo 13 návrh dodatku číslo 3 k VZN číslo 9/2019 o nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobným stavebným odpadmi a o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady na území mesta Ilava, bod číslo 14 návrh dodatku číslo 1 k VZN číslo 1/2021 o dočasnom parkovaní motorových vozidiel na vymedzenom území mesta Ilava, bod číslo 15 stanovisko hlavného kontrolóra k návrhu rozpočtu mesta Ilava na rok 2024, bod číslo 16 návrh rozpočtu na rok 2024 vrátane návrhu programového rozpočtu a výhľady na rok 2025 a 2026 vrátane programových rozpočtov, bod číslo 17 plán porada zastupiteľstiev na rok 2024, bod číslo 18 návrh dodatku číslo 2
k zásadám odmeňovania poslancov mestského zastupiteľstva v Ilave bod číslo 19, ukončenie členstva v SPOZE bod číslo 20, požiadavky komisií pri mestskom zastupiteľstve v Ilave bod číslo 21, požiadavky mestských výberov pri mestskom zastupiteľstve v Ilave bod číslo 22, rôzna diskusia 23, záver. Čiže takto bol navrhnutý program. Dávam o ňom hlasovať, kto je za, aby sme sa radili nasledovne programom. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Priestor na doplnenie alebo úpravu programu. Pokiaľ nie je, nasleduje bod číslo 5 a tým je správa hlavného kontrolóra z kontroly plnenia uznesenie. Poprosím pána kontrolóra. Ďakujem za slovo. Dobrý deň prajem všetkým. Čo sa týka správy z kontroly plnenia uznesení, tak môžem konštatovať, že od posledného plánovaného mestského zastupiteľstva v Ilave došlo k splneniu sledovaných uznesení, okrem uznesenia číslo 4/2021 časť C schváluje bod C7. Ide tam o zatvorenie zmluvy o zriadenie vecného bremena a s povazkou vodárenskou spoločnosťou a takisto uznesenie číslo 4/2021 časť C schvaľuje bod C9 zostáva sledovaní. Tam sa taktiež jedná o zatvorenie zmluvy, ale o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena prospech tretej osoby. Uznesenia, ktoré zostávajú ešte v sledovaní, sa týkajú majetkovo právneho vysporiadania odkúpenia pozemkov správe Slovenského pozemkového fondu areália pod budovou materskej školy Ilava, súpisné číslo 512. Čiže toto ešte nie je dotiahnuté, dokonca zostáva to sledovanie. Ako aj uznesenie číslo 4/2023 časť C schvaľuje bod C2 uzatvorenie zmluvy o zriadení vecného bremena prospech fyzickej osoby pána Chovanca, tiež toto uznesenie zostáva sledovanie. Za mňa všetko. Dobre, ďakujem. Otázky v tejto správe? Pokiaľ nie sú, poprosím Národnú komisiu. Návrh uznesenie číslo 1/2023 z 11. plánovaného zasadnutia mestského zastupiteľstva mesta Ilava konaného dňa 13.12.2023 o 17. hodine v KSD Ilava Klobušice. Mestské zastupiteľstvo v Ilave v časti A prerokovalo za prvé správu hlavného kontrolora z kontroly plnenia uznesení. V časti B berie na vedomie správu hlavného kontrolora z kontroly plnenia uznesení. Ďakujem, dám hlasovať. To je za? A? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Nasleduje bod číslo 6 a tým je správa o kontrolnej činnosti. Nech sa páči, pán kontrolór. Ďakujem za slovo. Od posledného plánovaného zastupiteľstva bol hlavným kontrolorom mesta vykonaný na základnej umeleckej škole vykonaná kontrola týkajúce sa splnenia prijatých opatrení pri dodržiavaní VZNK číslo 5/2022. Kontrolované obdobie bol rok 2023. A jeseň roka 2022, teda školský rok 2022/2023. Pri kontrole poplatkov som vychádzal z podkladov ako zoznam žiakov, člení na prípravné štúdium a základné štúdium individuálnej a skupinovej forme z bankových výpisov, kde boli odkontrolované úhrady. A môžem konštatovať, že skoro 100% si základná umelecká škola plní túto povinnosť pri dodržiavaní všeobecne záväzného nariadenia číslo 5/2020. Tam, kde zákonný zástupca nemal uhradený poplatok za návštevu svojho dieťaťa základnej umeleckej školy, tak bolo riaditeľkou tejto školy vydané rozhodnutie o ukončení návštevy v zmysle platnej legislatívy. Takže bola vyhotovená správa, tá vám bola aj zaslaná. Čo sa týka ďalšej kontrolnej akcie, bola to kontrola vykonaná v zmysle uznesenia číslo 9/2023 časť C2, schválená mestským zastupiteľstvom dňa 10.10.2023. Ku kontrole bola hlavným kontrolorom vyžiadaná kompletná dokumentácia, ktorá sa nachádza na meste Ilava, týka sa plnenia príjmov a čerpania výdavkov akcie Bartolomejský jarmok 2023, teda zmluvy, faktúry, objednávky, pokladničné doklady a doklady, ktoré súviseli s odmeňovaním. Hlavný kontrolór prekontroloval vyššie uvedené doklady,
pričom sa zameral na dodržiavanie nasledovných právnych predpisov, a to zákona číslo 357/2015 o finančnej kontrole a audite, zákona číslo 583/2004 zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy, zákona číslo 211/2000 zbierky zákonov o slobodnom prístupe k informáciám a zákona číslo 553/2003 zbierky zákonov o odmeňovaní niektorých zamestnancov pri výkone práce v verejnom záujme. Do správy, ktorú som zaslal mestskému zastupiteľstvu a predložil primátorovi mesta, som rozpísal, aký príjem sa pri tejto kultúrnej akcii jednalo podrobnejšie. Celkovo, keď zhrniem príjem za Bartolomejský jarmok 2023, predstavoval 16 285 € a výdaj predstavoval 19 475 €. V tomto je aj zahrnuté občerstvenie týkajúce sa zahraničnej návštevy, ako aj ubytovanie tejto zahraničnej návštevy. Hlavným kontrolorom bolo preverené aj vyplácanie odmien zamestnancov. Tam môžem povedať, že bol dodržaný paragraf 20 zákona číslo 553/2003 zbierky zákonov. Ďalej boli skontrolované všetky objednávky a faktúry týkajúce sa Bartolomejského jarmoku, pričom sú zverejnené v zmysle zákona číslo 201/2000 a mesto Ilava si splnilo túto povinnosť zo zákona. Na zmluvách, objednávkach, faktúrach, ako aj pokladničných dokladov bola vykonaná základná finančná kontrola, čím tiež došlo k dodržaniu ustanovení zákona 357/2015. Čo sa týka samotného rozpočtu na túto kultúrnu akciu Bartolomejský jarmok, tak ten bol rozpísaný v rámci bežného rozpočtu na sumu 10 000 €. Skutočné čerpanie na tejto položke včerajšiemu dátumu bolo 13 197,20 €. Keďže mestské zastupiteľstvo Ilave schválilo rozpočet členení na hlavné kategórie ako záväzné ukazovatele rozpočtu, nedošlo k porušeniu zákona číslo 583/2004 zbierky zákonov rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Vzhľadom tomu, že neboli nájdené kontrolné zistenia, bola vypracovaná správa z kontroly, ktorá bola doručená tak poslancom, ako aj primátorovi mesta. Za mňa všetko. Ďakujem. Otázky zo strany poslancov. Pokiaľ nie sú, poprosím návrhovú komisiu. Návrh uznesenie číslo 11/2023 z 11. plánovaného zasadnutia mestského zastupiteľstva mesta Ilava konaného dňa 13.12.2023 o 17. hodine v KSD Ilava Kolbušice mestské zastupiteľstvo v Ilave v časti A prerokovalo. Za druhé, správa o kontrolnej činnosti hlavného kontrolora mesta od posledného plánovaného zastupiteľstva a v časti B berie na vedomie. Za druhé, správu o kontrolnej činnosti hlavného kontrolora mesta od posledného plánovaného zastupiteľstva. Ďakujem, dám hlasovať. To je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Nezdržal. Ďakujem. Tretím bodom pre hlavného kontrolora je návrh plánu činnosti, kontrolných činností. Takže poprosím o prednesenie. Ďakujem za slovo. Čo sa týka návrhu plánu kontrolnej činnosti na prvý pol rok 2024, zo zákona mám povinnosť tento návrh plánu kontrolnej činnosti zverejniť na úradnej tabuli, ako aj na webovej stránke mesta. To sa tak udialo, čím došlo k splneniu povinnosti v zmysle zákona 369/1990 zbierky o obecnom zriadení. Čo sa týka tých bežných činností kontrolóra, tak tie sú ako každý prvý pol rok príslušného roka zamerané na spracovanie odborného stanoviska k návrhu záverečného účtu, vypracovanie správy o kontrolnej činnosti za predchádzajúci rok, na kontroly plnenia uznesení mestského zastupiteľstva. A čo sa týka tých podrobnejších kontrol, tak tam som si zahrnul dve kontrolné akcie na meste Ilava. Týka sa to kontroly prvák poskytovania príspevku na rekreáciu zamestnancov mesta Ilava podľa zákonníka práce za roky 2022-2023 plus smernice, ktorá upravuje túto oblasť. Ďalšia kontrola bude na meste Ilava, to kontrola dodržania zákona 211/2000 zbierky zákonov. A tretia kontrola bude na základnej škole Ilava, kontrola dodržiavania VZN číslo 5/2022. Je to návrh, takže pokiaľ sú nejaké pozmeňujúce návrhy, treba to preniesť. Nech sa páči, opäť priestor na doplnenie.
plánu kontrolných činností, po prípade nejaké otázky k tomu. Pokiaľ nie sú, poprosím návrhovú komisiu. Návrh uznesenie číslo 11/2023 z 11. plánovaného zasadnutia mestského zastupiteľstva mesta Ilava konaného dňa 13.12.2023 o 17. hodine v KSD Ilava Klobušice mestské zastupiteľstvo v Ilave v časti C schvaľuje za prvé plán kontrolných činností hlavného kontrolora na prvý polrok 2024. Dávam hlasovať, to je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Bodom číslo 8 sú požiadavky a informácie finančného majetkového oddelenia. Za mesto bude predkladať pani magistra Vaginová a za poslancov pán inžinier Šupak. Finančno-majetková komisia zasadala dňa 29.11.2023 s tým, že prerokovala nasledovné žiadosti. Ako prvá bola žiadosť o odkúpenie pozemku vo vlastníctve mesta. Dňa 2.11.2023 bola doručená žiadosť pána Martina Rafaja o odkúpenie pozemku vo vlastníctve mesta na ulici Skala, KNC 599/2 vo výmere 530 m štvorcových, pozemok zapísaný na liste vlastníctva 1500. Žiadateľ má záujem odkúpiť uvedenú parcelu z dôvodu, že je vlastníkom budovy obchodu a služieb súpisné číslo 684 postavenej na uvedenom pozemku. Poslanec, ješ. Stanovisko finančno-majetkovej komisie. Finančno-majetková komisia odporúča poslancom neschváliť žiadosť o odkúpenie pozemkov vo vlastníctve mesta, keďže nie je v záujme mesta predávať svoje pozemky. Takže FMK navrhuje neschváliť túto žiadosť. Dobre, ďakujem. Diskusia. Otázky nie sú. Poprosím návrhovú komisiu, dám hlasovať. Následne. Návrh uznesenie číslo 11/2023 z 11. plánovaného zasadnutia mestského zastupiteľstva mesta Ilava konaného dňa 13.12.2023 o 17. hodine v KSD Ilava Klobušice mestské zastupiteľstvo v Ilave v časti D neschvaľuje za prvé žiadosť o odkúpenie pozemku vo vlastníctve mesta Ilava zo dňa 2.11.2023 žiadateľa PADR Martina Rafaja Bytom Gagarinova 98/16 08/41 Dubnica nad Váhom týkajúce sa pozemku na ulici Skala, KNC 592/2, zastávaná plocha na dvore o výmere 530 m štvorcových, zapísaný na liste vlastníctva 1500. Ďakujem, dávam hlasovať, to je za. Ďakujem, je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania, nezdržal. Ďakujem, poďme ďalej. Ďalej bolo prerokované uzatvorenie dlhodobého nájmu na umiestnenie tepelného čerpadla k hasičskej zbrojnici Ilava, a to v súvislosti s projektom rekonštrukcia požiarnej zbrojnice v Ilave. V rámci riešenia zásobovania budovy teplom podľa projektovej dokumentácie vznikla potreba umiestnenia tepelného čerpadla z vonkajšej strany budovy požiarnej zbrojnice na ploche o výmere 1,98 m2. Táto plocha sa však nachádza na pozemku KNC 1017 zapísanom na liste vlastníctva číslo 509 zastávaná plocha a nadvorie vo výlučnom vlastníctve rímskokatolíckej cirkvi farnosť Ilava Kukučinova 1001/100. Mesto Ilava listom požiadalo vlastníka o uzatvorenie dlhodobého nájmu časti pozemku uvedeného KNC 1017. Vlastník odpovedal na základe rozhodnutia farskej ekonomickej rady farnosti Ilava, že pristupuje na uzatvorenie dlhodobého nájmu na 10 rokov za symbolickú sumu 1 euro s tým, že zároveň sa vyjadrilo, že návrh nájomnej zmluvy má pripraviť žiadateľ mesto Ilava s tým, že o odpredaji uvedeného pozemku neuvažuje. Stanovisko finančno-majetkovej komisie. Finančno-majetková komisia odporúča poslancom uzatvoriť dlhodobý nájom na 10 rokov za symbolickú cenu 1 euro na umiestnenie tepelného čerpadla k hasičskej zbrojnici Ilava v rozsahu záberu
1,98 m štvorcového. Ďakujem. Otázky k tomuto sú ešte nejaké? Pokiaľ nie je návrhovú komisiu, poprosím. Návrh uznesenie číslo 11/2023 z 11. plánovaného zasadnutia mestského zastupiteľstva mesta Jelova konaného dňa 13.12.2023 o 17. hodine v KSD Jelova Klobušice mestské zastupiteľstvo v Jelove v časti C schváľuje za druhé uzatvorenie dlhodobého nájmu časti pozemku KNC 1017 zapísaného na LV číslo 509 ako zastávaná plocha a nádvorie vo výlučnom vlastníctve rímskokatolíckej cirkvi farnosť Jelova Kukučinová 1001/100/19/01 Jelava IČO 319/024/30 z dôvodu umiestnenia tepelného čerpadla v budove požiarnej zbrojnice Jelava nachádzajúcej sa na Farskej ulici Jelava budova súpisné číslo 87. Dlhodobý nájom bude uzatvorený na dobu trvania nájmu 10 rokov za cenu 1 euro. Záber nájmu je určený v zmysle projektovej dokumentácie. Rekonštrukcia požiarnej zbrojnice v Jelave vypracované spoločnosťou Prorea SRO v rozsahu 1,98 m2, to je 1,03 m x 1,92 m. Ďakujem, dávať hlasovať. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Ďalej bola prerokovaná žiadosť o uzatvorenie zmluvy o zriadení vecného bremena. Dňa 8.9.2023 požiadala spoločnosť NK Car so sídlom Bitarova 301 Žilina o uzatvorenie zmluvy o zriadení vecného bremena na pozemkoch mesta Jelava v katastrálnom území Jelava, evidovaných na liste vlastníctva číslo 1500. Ide o predĺženie NNK za účelom napojenia nových objektov bytovej výstavby Jelava ulica Pivovarská. Rozsah záberu vecného bremena je vymedzený po realizačným geometrickým plánom. Predmetom tejto zmluvy je záväzok účastníkov uzatvoriť zmluvu o zriadení vecného bremena v prospech tretej osoby Stredoslovenskej distribučnej akciová spoločnosť ako oprávnený z vecného bremena a mestom Jelava ako povinný z vecného bremena a MK Car SRO ako investor spočívajúce v práve strpieť na týchto nehnuteľnostiach umiestnenie a prevádzkovanie inžinierskej siete, priznať právo ochranného pásma, priznať právo vstupu a prístupu na predmetné pozemky. Výška jednorazovej odplaty za zriadenie vecného bremena je určená vo výške určenej znaleckým posudkom číslo 77/2023 vyhotoveným znalcom inžinierom Igorom Briezanským vo výške 889,89 € pre záber týkajúcich sa pozemkov mesta Jelava. Náklady spojené so zriadením vecného bremena bude znášať budúci oprávnený z vecného bremena. Stanovisko finančno-majetkovej komisie. Finančno-majetková komisia odporúča poslancom zatvoriť zmluvu s firmou MK Car SRO o zriadení vecného bremena na pozemku mesta. Na žiadosti spomenutých pozemkov v predchádzajúcom období bola poslancami odsúhlasená zmluva o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena. Ďakujem. Sú ešte nejaké otázky k tomuto bodu? Pokiaľ nie, poprosím návrhovú komisiu. Návrh uznesenie číslo 11/2023 z 11. plánovaného zasadnutia mestského zastupiteľstva mesta Jelava konaného dňa 13.12.2023 o 17. hodine v KSD Jelava Klobušice mestské zastupiteľstvo v Jelave v časti C schváľuje za tretie uzatvorenie zmluvy o zriadení vecného bremena v prospech tretej osoby Stredoslovenskej distribučnej akciová spoločnosť IČO 364-42151 so sídlom pri Prerajčianke 2927/8/01047 Žilina ako opravnenie z vecného bremena mestom Jelava ako povinne z vecného bremena a MK Car SRO IČO 36-438-821 so sídlom 010-04 Bitarova číslo 301 ako investorom na pozemkoch vo vlastníctve mesta Jelava KNE parcelné číslo 5054-509 definované C-čkovými parcelami KNC 690-1 KNC 652-2 ostatná plocha o výmere
12 591 m2. KNC parcelné číslo 296/1, zastávaná plocha nádvorie o výmere 2483 m2. KNE parcelné číslo 243, definované C-čkovými parcelami KNC 278/2 a KNC 278/6, zastávaná plocha nádvorie o výmere 298 m2. KNC parcelné číslo 278/4, zastávaná plocha nádvorie o výmere 124 m2. KNC parcelné číslo 292/2, zastávaná plocha nádvorie o výmere 1883 m2. KNC parcelné číslo 280/1, zastávaná plocha nádvorie o výmere 14 124 m2. KNE parcelné číslo 241, definované C-čkovou KNC 292/1, zastávaná plocha a nádvorie o výmere 42 m2. KNE parcelné číslo 5054/501, zdefinované C-čkovou KNC 278/6, ostatná plocha o výmere 13 m2. Zapísaných na liste vlastne sa číslo 1500 katastrálne území Jelava v zmysle uzatvorenej zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena číslo ZBZ 536/310/2021 uzatvorené dňa 20.12.2021 pre realizáciu stavby 10359/Jelava ulica Pivovarská rozšírenie NNK. Rozsah záberu vecného bremena je vymedzený geometrickým plánom číslo 126/2022 zo dňa 30.1.2023 vyhotovený inžinierom Robertom Pilarčíkom, autorizačne overený inžinierom Jurajom Rosinčinom dňa 31.1.2023 a úradne overený dňa 25.7.2023 pod číslom GA1/69/2023. Predmetom zmluvy o zriadení vecného bremena je záväzok účastníkov spočívajúce práve strpie na týchto nehnuteľnosti a umiestnenia prevádzkovanie inžinierskej siete VN/NN vzdušné a zemné elektrické vedenie a trafostanice jednoúčelovej distribučnej. Priznať právo ochranného pásma v zmysle platných právnych predpisov, priznať právo vstupu a prístupu na predmetné pozemky pešo, autom, technickými zariadeniami za účelom prevádzky, údržby, kontroly, odstraňovania poruch a havárií, výmeny elektrickej siete alebo jej časti, odstraňovať a okliesňovať stromy a iné porasty, ktoré by ohrozili prevádzku elektrickej siete. Výška jednorazovej odplaty za zriadenie vecného bremena je určená znaleckým posudkom číslo 77/2023, vyhotovený znalcom inžinierom Igorom Briezanským vo výške 889,89 € pre záber týkajúci sa pozemkov mesta Jelava. Náklady spojené so zriadením vecného bremena bude znášať investor. Ďakujem, dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Ďalej boli prerokované zmeny rozpočtu. Dobrý večer. Čo sa týka zmien rozpočtu, tak máme rozpočtový list zmenový, ktorý bol prerokovaný aj na finančno-majetkovej komisii a následne aj na porade poslancov. Len skrátke to prebehnem. Jedná sa o zmeny rozpočtu týkajúce sa príjmu do kapitálového rozpočtu za materskú školu Klobušice a následná splátka úveru v tej istej výške. Je to 398 000, aj nejaké drobné. Čo sa týka ďalších zmien rozpočtu, tak tam máme skupinku, ktorá sa týka modernizácie zberného dvoru, taktiež príjem do rozpočtu a výdaj na jednotlivé položky, či už 85% na spolúčasť, 10% na spolúčasť a 5% na spolúčasť, ktorú sme platili zo svojho, z rozpočtu, z rezervného fondu. To máme celkovo 704 000 €. Ďalšími zmenami týkajú, ďalšie zmeny sa týkajú základnej školy a stravy zadarmo, tá je o výške 90 000. To sa týka len príjmu, výdaj oni majú u seba. Následne sme preberali zmeny rozpočtu týkajúce sa dotácie na opatrovateľskú činnosť. Tam máme taktiež príjem do rozpočtu a výdavky, hodnota 41 000 €. Ďalej sme preberali rozpočet za separovaný zber odpadu. Máme 30 000 príjem výdaj. Ďalej, čo sa týka finančného rozpočtu, tak prijaté finančné zabezpeky 67 000.
vrátené finančné zabezpeky 45 tisíc. A posledná skupinka zmien sa týka odidencov. To sú občania z Ukrajiny, ktorí sú bytovaní u občanov v Ilave. A tam máme príjem 47 tisíc a výdaj taktiež 47 tisíc. Stanovisko finančno-majetkovej komisie. Finančno-majetková komisia odporúča poslancom schváliť zmeny predloženého zmenovom rozpočtovom liste, ktorý bude tvoriť prílohu z uznesenia mestského zastupiteľstva. V zmenovom rozpočtovom liste išlo o presuny financií na jednotlivých položkách a o transfery zo štátneho rozpočtu. Dobre, ďakujem. Sú ešte nejaké doplňujúce otázky k zmenovému listu alebo teda k tejto téme? Nie sú, tak poprosím návrhovú komisiu. Návrh uznesenia číslo 1/2023 z 11. plánovaného zasadnutia mestského zastupiteľstva mesta Ilava konaného dňa 13.12.2023 o 17. hodine v KSD Ilava Klobušice. Mestské zastupiteľstvo v Ilave v časti A prerokovalo za 6. zmeny rozpočtu mesta Ilava na rok 2023 a v časti C schvaľuje za 19. predložené zmeny rozpočtu mesta Ilava na rok 2023. Zmenový rozpočtový list je neoddeliteľnou súčasťou uznesenia mestského zastupiteľstva. Ďakujem, dám vám slovo. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Jeden, poprosím zaavidovať. Budeme ďalej. Ďalej bolo prerokované všeobecne záväzné nariadenie o miestnych daniach na území mesta, ale je samostatne v programe ako bod 9. Ako ďalšie bolo prerokované všeobecne záväzné nariadenie o poplatkoch v školách a školských zariadeniach. Taktiež je samostatne v programe ako bod 10. Ďalším bodom bolo návrh rozpočtu mesta Ilava na rok 2024, 2025 a 2026. Taktiež je samostatne v programe ako aj návrh rozpočtu školského klubu detí základnej umeleckej školy, centra voľného času, školskej jedálne základnej školy, čiže bude samostatne v programe. A bodom, ktorý bude teraz prednesený, je poverenie primátora mesta na úpravu rozpočtov. Čo sa týka tohto poverenia, tak to je klasické poverenie, ktoré schvaľujú poslanci primátorovi, aby sa mohol vyrovnať rozpočet a aby sa mohli odozdať účtovnú závierku a rozpočet do programov, do RISu. Jedná sa o to isté znenie ako každý rok, čiže 30 tisíc bežný rozpočet, 30 tisíc kapitálový a 30 tisíc finančná operácia. Dobre, ešte otázky k tomu? Niekto má? Nie, poprosím návrhovú komisiu. Návrh uznesenie číslo 1/2023 z 11. plánovaného zasadnutia mestského zastupiteľstva mesta Ilava konaného na 13.12.2023 o 17. hodine v KSD Ilava Klobušice. Mestské zastupiteľstvo v Ilave v časti E poveruje za prvé primátora mesta v zmysle paragrafu 11 odstave 4 písmeno B zákona o obecnom zriadení číslo 369/1990 zbierky z nej neskôrších predpisov vykonať zmeny v rozpočte mesta Ilava za rok 2023 do výšky 30 tisíc eur v bežnom rozpočte, 30 tisíc eur v kapitálovom rozpočte a 30 tisíc eur vo finančnej operácii a rozpočtu. Uvedený limit sa týka zmeny na jednotlivej položke. Ešte by som chcel doplniť, že tento bod tiež prejednávala finančno-majetková komisia a odporúča poslancom poveriť primátora mesta inžiniera Viktora Widermana vykonať zmeny v rozpočte mesta Ilava za rok 2023. Ďakujem za doplnenie a konštatujem teda, že návrh bol už prednesený, takže môžem dať o ňom hlasovať. Čiže kto je za? Je niekto proti? Jeden, poprosím. A zdržal sa niekto hlasovania? Jeden. Návrh bol schválený. Ďakujem, môžeme ísť ďalej. Ďalším bodom bolo vyhodnotenie rozpočtu za 6 mesiacov roku 2023 a za 9 mesiacov roku 2023. Čo sa týka vyhodnotenia rozpočtu, tak len v skratke, nebudem to tu rozpitvávať. Bežný rozpočet 30.6. máme v pluse 1 069 000 eur, kapitálový rozpočet je v schodku 39 000 eur, finančné operácie sú v pluse 12 508 eur, celkový rozpočet k 30.6.
máme v pluse 1 043 000 eur. Čo sa týka, no v podstate to budú všetko zvlášť body, takže to je všetko k tomuto hodu. Dobre, asi teraz otázky nebudú, takže možno poneskôr. Takže poprosím návrhu, pardon, ešte predseda finančno-majetkovej komisie. Vyhodnotenia rozpočtu za 6 mesiacov 2023 a taktiež za 9 mesiacov roku 2023 boli prejednané na finančno-majetkovej komisii a finančno-majetková komisia odporúča v oboch prípadoch poslancov vziať na vedomie tieto vyhodnotenia. Dobre, ďakujem. Ale pre poriadok, sú nejaké otázky k tomu? Pokiaľ nie sú, poprosím návrhu komisiu. Návrh uznesenie číslo 1/2023 z 11. plánovaného zasadnutia mestského zastupiteľstva mesta Jihlava konaného na 13.12.2023 o 17. hodine v KSD Jihlava Klobušice. Mestské zastupiteľstvo v Jihlave šťastí a prerokovalo za tretie vyhodnotenie rozpočtu mesta Jihlava k 30.6.2023 a v časti B berie na vedomie za tretie vyhodnotenie rozpočtu mesta Jihlava 30.6.2023. Ďakujem, dám hlasovať. Kto je za? Je niekto proti? Držal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Neoddeliteľnou súčasťou rozpočtu mesta je aj programový rozpočet. Ten sme tiež prebehli. Máme tam 9 programov, ako bol schválených, tak sú aj vyhodnotené. Jednotlivé čerpania, celkovo čerpanie za prvý pol rok je 1 938 738 zaokrúhle. Všetko? Áno. Za komisiu, pán predseda. K tomuto bodu sa finančno-majetková komisia nevyjadrovala. Ďakujem. Nejaké otázky zo strany poslancov? Pokiaľ nie sú, poprosím návrhovú komisiu. Návrh uznesenie číslo 1/2023 z 11. plánovaného zasadnutia mestského zastupiteľstva mesta Jihlava konaného dňa 13.12.2023 o 17. hodine v KSD Jihlava Klobušice. Mestské zastupiteľstvo Jihlava v časti a prerokovalo za štvrté poloročnú monitorovaciu správu programového rozpočtu mesta Jihlava k 30.6.2023 a v časti B berie na vedomie za štvrté poloročnú monitorovaciu správu programového rozpočtu mesta Jihlava 30.6.2023. Ďakujem, dám hlasovať. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Čo sa týka rozpočtu, ešte tam máme vyhodnotenie rozpočtu k 30.9. Taktiež len skratke, bežný rozpočet k 30.9. máme v pluse 1 232 000 eur. Kapitálový rozpočet v pluse 353 900 eur. Finančné operácie v schodku 78 300 eur. Celkový rozpočet 39. je v pluse vo výške 1 507 800 eur. Finančná majetková komisia sa už stanovisko som prečítal, že odporúčame poslancom zjať vyhodnotenie za 9 mesiacov 2023 na vedomie. Dobre. Otázky nie sú. Poprosím návrhu komisiu. Návrh uznesenie číslo 1/2023 z 11. plánovaného zasadnutia mestského zastupiteľstva mesta Jihlava konaného na 13.12.2023 o 17. hodine v KSD Jihlava Klobušice. Mestské zastupiteľstvo v Jihlave v časti a prerokovalo za 5. vyhodnotenie rozpočtu mesta Jihlava k 30.9.2023 v časti B berie na vedomie za 5. vyhodnotenie rozpočtu mesta Jihlava k 30.9.2023. Ďakujem, dám hlasovať. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania. Ďakujem. Čo sa týka rozpočtu, ešte tam máme jedno poverenie. To je poverenie primátora na úpravy rozpočtu na rok 2024. Tam sa týka kapitálového a bežného rozpočtu a je to do výšky 5000 eur. Finančno-majetková komisia odporúča poslancom a poveriť primátora mesta Jihlava inžiniera Viktora Widermana vykonávať zmeny a schvaľovať zmeny rozpočtu v priebehu rozpočtového roku 2024, rozpočtový presun výdavkov v rámci schváleného rozpočtu mesta podľa predložených pravidiel. Ďakujem. Sú k tomu nejaké otázky? Pokiaľ nie, poprosím návrhovú komisiu. Návrh uznesenie číslo 1/2023 z 11. plánovaného zasadnutia mestského zastupiteľstva mesta Jihlava konaného dňa 13.12.2023 o 17. hodine v KSD Jihlava Klobušice. Mestské zastupiteľstvo v Jihlave v časti E poveruje za druhé
primátora mesta Jihlava inžiniera Viktora Widermana schváľovať zmeny rozpočtu priebehu rozpočtového roku 2024. Rozpočtový presun výdavkov v rámci schváleného rozpočtu mesta do celkovej výšky 5000 eur na jednotlivé položky v rámci bežného a kapitálového rozpočtu, pričom celková výška schválených výdavkov musí zostať nezmenená. O vykonaných zmenách informujú mestské zastupiteľstvo na najbližšom zasadnutí. Ďakujem, dávam hlasovať. To je za. Je niekto proti? Jeden. Zdržal sa niekto hlasovania? Jeden. Poprosím zaevidovať. Tento bod bol prijatý, tento návrh. V rámci finančno-majetkovej je tam ešte nejaký bod? Alebo už je to koniec? Teraz pokračuje návrh dodatku k miestnym daniam. Ešte by som ale ukončil finančno-majetkovú a potom by sme išli podľa jednotlivých tých bodov v rámci teda VZD-niek a dodatkov, ktoré sú. Hej. Tak poprosím návrhovú komisiu. Návrh uznesenie číslo 11/2023 z 11. plánovaného zasadnutia mestského zastupiteľstva mesta Jihlava konaného dňa 13.12.2023 o 17. hodine v KSD Jihlava Klobušice. Mestské zastupiteľstvo v Jihlave v časti a prerokovalo za 9. požiadavky a informácie finančno-majetkového oddelenia. Ďakujem, dám hlas. Ak by som ešte chcel teda upozorniť, že sme tieto body, tieto zmeny v tých VZD-nkách prejednávali a takisto sme sa k ním vyjadrovali, tak neviem, či budú v rámci, môže to byť teda aj? Áno, v rámci jednotlivých bodov sa samozrejme k tomu vyjadrite aj v rámci finančnej majetkovej komisie. Len aby sme neskakali, tak ukončíme finančnú majetkovú a poďme na jednotlivé VZD-nka s tým teda, že tam bude aj komentár z komisie. Dobre? Takže dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem a poďme teda k jednotlivým bodom. Iba pripomínam pre poriadok, že keďže sa jedná o dodatky k VZN alebo samotné VZN, je tam na schválenie, je potrebná trojpetinová väčšina prítomných poslancov, čo v tomto prípade, keďže je 11 poslancov, je 7 poslancov, musí byť za, aby to VZN bolo prijaté a schválené. Pán kontrolór, je to tak v poriadku? Pozerá sa na mňa tak prísne? Áno. Dobre, OK. Takže poďme postupne, čiže bod číslo 9, návrh dodatku číslo 3 k VZN číslo 10/2019, nech sa páči. O miestnych daniach na území mesta Jihlava návrhom je upraviť sadzby dane zo stavieb vo všeobecne záväznom nariadení v článku 10 odsek 1 písmeno A, B, G, H, I nasledovne. Bod písmeno A 0,31 eur za stavby na bývanie a drobné stavby, písmeno B 0,31 eur za stavby na pôdohospodárskú produkciu, písmeno G 3,50 za priemyselné stavby, písmeno H 3,50 eur za stavby na ostatné podnikanie a zárobkovú činnosť, písmeno I euro 70 za ostatné stavby. Zároveň upraviť sadzby dane z bytov vo všeobecne záväznom nariadení v článku 14 písmeno A a písmeno B nasledovne. Písmeno A 0,31 eur za každý aj začatý meter štvorcový podlahovej plochy bytu a písmeno B 3,50 za každý aj začatý meter štvorcový podlahovej plochy nebytového priestoru. Zároveň mesto touto úpravou v zmysle paragrafu 104 G odsek 3 a 4 zákona číslo 582 z roku 2004 o miestnych daniach znižuje násobok medzi najnižšou a najvyššou sadzbou dane zo stavieb a dane z bytov v roku 2023 násobok 11,53, v roku 2024 násobok 11,29. Všetko, poprosím teda finančnú majetkovú komisiu, ste to tam prejednávali. Stanovisko finančnú majetkovej komisie. Na základe dôvodovej správy finančná majetková komisia odporúča poslancom schváliť dodatok číslo 3 k VZDN číslo 10/2019 o miestnych daniach na území mesta Jihlava. STN. Ďakujem. A kým otvorím diskusiu, chcel by som tento k tomuto bodu povedať aj ja pár slov, ak dovolíte. S tým, že áno, toto nie je veľmi populárna téma, ani nie je jednoduché rozhodovať o takýchto veciach, alebo nie je to teda v rámci
dopadu na obyvateľstvo nič príjemné, ale tu chcem zdôrazniť a povedať, že táto situácia nevznikla z dôvodu nejakého zlého hospodárenia mesta. Skratka, táto situácia, kto sleduje správy, je celospoločenského charakteru, čiže v rámci rozpočtov jednotlivých miest a obcí nastali veľké výpadky vo financovaní, a to či už z dôvodu rôznych daňových bonusov, teda ktoré dosť extrémne ponížili daň z príjmu fyzických osôb, ktorá je teda najväčšou príjmovou položkou v rozpočte miest a obcí. Taktiež ceny energií, ktoré vyleteli extrémne hore, plus mali sme donedávna ešte 2% infláciu, a takisto počas roka sme mali aj dvakrát museli spraviť valorizáciu, teda ktorá vyplývala zo zákona. Čiže to sú všetko veci, ktoré dosť dramaticky zasiahli do financovania miest a obcí. A jedným spôsobom, ako túto situáciu nejako korigovať alebo teda zastabilizovať, je aj táto, opakujem to, nepopulárna vec, to znamená zvyšovanie miestnych daní a poplatkov. Chcem len v krátkosti povedať, čo sa týka v rámci mesta Ihlava. My sme sa nakoľko tá situácia spoločnosti je aj v rámci rozpočtu jednotlivých rodín napätá, takže nezaťažovať až do nejakej extrémnej miery obyvateľov, čiže pre podnikateľov sa jedná zhruba o zvýšenie dania o 19%, čo v prepočte na konkrétne čísla znamená, že na 100 metrov štvorcových je to zhruba 50 eur na celý rok. Pre obyvateľov, to znamená pre fyzické osoby, je to zhruba vo výške 17%, a tam sa vlastne zvyšuje tá daň z nehnuteľnosti o 5 eur na 100 metrov počas teda celého roka. Ja to hovorím kvôli tomu, aby teda bolo úplne zrejme a zrozumiteľné, že prečo k takémuto niečomu chceme pristúpiť. A bol o tom dosť aj podrobne článok v Ihlavskom mesačníku, takže myslím si, že svoje argumenty a dôvody sme obyvateľom odkomentovali, a teraz je už na vás teda, aké v tomto, ako poslanci, príjmete rozhodnutie. Za mňa všetko, nech sa páči, ak niekto má niečo k tomu ešte. Pán poslanec Pivo sa hlási. Ja by som chcel za seba povedať, že zadanie určite zahlasovať nebudem, pretože momentálne je aj veľa ľudí, ktorí síce možno len o 5 alebo 6 eur, ale to je jedno zvýšenie, plus tam bude zvýšenie smeti, už je veľa ľudí, ktorí fakt žijú, že na hranici svojich možností a siahajú po všetkých úsporách, ktoré majú. A za druhé, chod mesta, momentálna situácia a to, čo je v rozpočte na ďalší rok, ani to nejako nenaznačuje, že by sa teda nejaký ten štandard tým obyvateľom mal nejako rapidne zvýšiť alebo zlepšiť. Takže za mňa, ja osobne za dane nebudem hlasovať za. Ďakujem. Je to tvoj názor, máš naň právo. Ja som teda povedal tie argumenty, kvôli čomu si myslím, že to je dôležité, a naozaj musíme vykryť tú príjmovú stránku rozpočtu, aby sme dokázali poskytovať podľa môjho názoru tie služby obyvateľom minimálne aspoň v takom štandarde ako doposiaľ. Dobre, ešte niekto druhý sa hlási? On sa aj zmelo. Ja tiež nesúhlasím so zvyšovaním daní pre obyvateľov a podnikateľov tohto mesta, pretože na jednej strane tu prenášame povinnosti na obyvateľov, na druhej strane mesto si hospodári od buka do buka byť 135 tisíc krátená dotácia na školku tento rok. Prečo by to mali platiť ľudia? Hej. Čiže mesto si na jednej strane neplní svoje veci, na druhej strane to hodí. Potrebujeme peniaze najvyššie schválky, nám čo ľudia to zaplatia. Čo sa týka tej korekcie, už som sa k tomu vyjadroval viacejkrát, bolo to aj v Ihlavskom mesačníku. Nemyslím si, že to treba ďalej rozvádzať, ale od buka do buka by som to asi takto nenazval. To je tvoj názor, pán poslanec, ja z toho, ako je to tvoj názor. Ja napríklad sme v rámci projektu technických služieb teraz dostali do mesta 700 tisíc, ktoré by sme v rámci rozpočtu nášho asi na tú modernizáciu nevedeli vyčleniť. Ale beriem to ako tvoj argument, chcem len povedať, že táto situácia, hovorím, nenastala v rámci hospodárenia mesta, nastala v rámci celospoločenskej tých príčin, som to tu vymenoval, takže asi toľko k tomu. Si sa k tomu vyjadroval, tak neviem, či
krátku pripomienku k tomu, čo to bolo od buka do buka. Pred 3 mesiacmi sme to riešili cesty Vilavé, byť zaumenská, tak to bolo aké hospodárenie, najskôr ste chceli 50 000 od navýšenie od nás, sme neschválili, ste nás tu vlačili po internete a neviem, kade potom stačilo 25 000 a nakoniec nebolo treba nič. Tak to je aké hospodárenie, kde by boli šite peniaze, na čo by sa boli použili, kde by sme teraz boli hľadali 50 000 eur? Hej, všetká čest poslancom, ktorí za to zahlasovali a neschválili to. Hej, tam si nás zlačili po internete, nikto nepovedal ani slovo. Zachránili sme mestu 50 000 eur. Zvykne si na to, že keďže zastávaš verejnú funkciu, si vlačený po internete, ja som tam vlačený takisto. Opäť som túto kauzu celú vysvetľoval s tým, že my sme potrebovali mať finančné krytie na to, aby sme to mohli dokončiť. Keďže sme ho nemali, museli sme to zastaviť. Trvalo to mesiac, kedy tej práce, keď sme teda celý ten proces prebehol, či už ten štátny stavebný dohod a tak ďalej, keď sme sa dohodli s Telekomom. Nakoniec v finále dneska budeme prezentovať, pán zástupca má exaktné čísla, čiže z celkovej, ja to poviem len skrátke, z celkovej sumy 604 000 eur, ktorá bola plus minus teda nejaké drobné vyčlenená na túto etapu, bolo reálne teda započítanie reálnych prác a nákladov, materiálu, všetko, celá tá suma je vo výške 552 000, dobre hovorím. Máš to tam niekde v poznámkach. Takže nedosiahli sme ani tých 600 000, ale bohužiaľ stratili sme mesiac, takže niektoré práce sa nemohli uskutočniť. Ale ideme od témy, takže držme sa teda tej témy, čo sa týka daní a miestnych poplatkov. Ja opakujem, nie je to rozmar mesta, že chceme takto zvyšovať. Zvyšujeme, ako som povedal, v rámci nejakých plus minus tých 20%, čo je viac menej taký nejaký celoslovenský štandard, ale sú samosprávy, ktoré zvyšujú 80%, dokonca 100%. A keď sa bavíme o tom hospodárení, posledná veta, asi ste zaregistrovali, že Košice sú v kritickom režime, čiže tam majú extrémne zlé financovanie, Bratislava má tiež veľké problémy, takže ja by som to na hospodárenie mesta nehádzal toto. Ale to je môj názor. Nech sa páči, ešte niekto druhý. A poslanec Meliš. Takže ja by som tiež chcel niečo k tým daniam povedať. Takže ja keď hovorím za podnikateľov v našom obode číslo 1, takže oni zaplatia väčšie danie, ich zákazníci prestanú chodiť, lebo je tam naplánované zdraženie parkovania, tak nevidím význam, prečo by mali ostávať vlastne vila. Ja určite nebudem hlasovať za zvyšovanie tých daní, skôr by sme mali uľahčiť, aby mohli aj oni sa spamätať. Tak jak mesto má problémy, tak majú aj podnikatelia problémy a oni to budú prenášať na svojich nájomníkov a nájomníci budú odchádzať a námestie bude prázdne. Máte naplánované zdraženie parkovného za hodinu, potom zdraženie daní. Viete, koľko je to peňazí, čo sa tam platí za tie dane? Niektoré priestory nemáte ani prenajaté, lebo tí ľudia tam nechcú ísť, kvôli tomu, že ich zákazníci musia platiť parkovné a my im teraz ešte chceme zvýšiť dane z nehnuteľnosti. Ja teda určite nesúhlasím takýmto spôsobom, tiež tie peniaze by sa mali zohnať asi niekde inde. Ďakujem. Neviem, čo to znamená niekde inde. Mesto má i tieto možnosti. Čo sa týka nejakej subvencie z vlády, o tom sa zatiaľ nerozpráva. Čiže toto je reakcia mesta na to, aby sme vlastne vytvorili vyrovnaný rozpočet na budúci rok, čo máme zákonnú povinnosť vytvoriť. Pán poslanec Šupak. Ja by som chcel povedať za seba, že ja budem hlasovať za prijatie tohto dodatku číslo 3. VZN 10/2019. Keďže treba spomenúť, že do tvorby návrhu rozpočtu na rok 2024 vstupujeme a pracujeme s deficitom minus 676 374 eur, pričom len na valorizáciu ide 205 000 a vyjde z dane výpadok 69 367, financovanie originálnych kompetencií 402 007 eur, dokopy minus 676 374,90. To sú výdavky nekryté v príjmovej časti rozpočtu, čiže my musíme teda mesto musí nájsť a preto podporím to, že aj týmto spôsobom bude kryť ten výpadok. A prečítam taktiež úryvok zo stanoviska
predsedu z MOS, Jozef Božík, kde písal o aktuálnej prognóze na rok 2023 výpadok dane z príjmov fyzických osôb v objeme takmer 473,6 milióna eur. Daňová prognóza predpokladá, že mesta a obce vyberú na dane z nehnuteľnosti cca 519 milión eur v roku 2024. V prípade, že by chcela samospráva výpadok dane z príjmov fyzických osôb sanovať z výnosu dane z nehnuteľnosti, o ktorej teraz rozprávame, musela by sa daň z nehnuteľnosti pre rok 2024 zvýšiť takmer 100%, čo je pre ZMOS rovnako nepriateľné vzhľadom na sociálnu a ekonomickú situáciu občanov. Takže naše zvýšenie nepokladám až za také alarmujúce. A určite pomôžeme týmto príjmom k vyrovnanému rozpočtu mesta na rok 2024. Ďakujem. Ďakujem. Ešte niekto sa chce k tejto téme vyjadriť? Pán poslanec, alebo pán zástupca? Toto VZDN bolo naposledy teda prijaté pred 4 rokmi, čiže platí od 1.1.2020. Ako tu bola spomenutá za tieto 4 roky, je iba inflácia plus minus 30%, čiže z každého eura, čo vyberieme na dania z nehnuteľnosti, máme o 30% de facto menej. Všetky služby, vrátane energii, vrátane personálnych nákladov, to je z miest, išli za 4 roky podstatne hore. Pri poklese príjmov, zdaných príjmov fyzických osôb urobilo aj mesto nielen opatrenia na strane príjmovej časti, čo je táto stránka, dáň z nehnuteľnosti, ale samozrejme, že urobila opatrenia aj na výdavkovej časti. Čo sa týka tých spomínaných personálnych, respektíve mzdových nákladov na správe mesta, to robí aj s odvodom zamestnávateľa cca 150 tisíc eur. To je, znižili sme počet pracovníkov a pri náraste miest o verejnej správe o 17% sme išli o 150 tisíc dole na mzdách. Ďalšie výdavky, ktoré sa osekali v tomto návrhu rozpočtu, je na bežnej údržbe a správe mesta materiálovom zabezpečení je to celkovo okolo 185 tisíc, čiže dohromady aj s tým mzdami je to cca plus minus 335 tisíc eur. Čo už sa dá menej ovplyvniť a menej teda ísť dole z hľadiska personálneho alebo teda mzdového zabezpečenia sú platy škôlka a školských jedálňach. Plus to, čo musíme financovať, a to je logopédia, kde medziročne, respektíve rozdiel v roku 2023 a 2024 je nárast na týchto dvoch, to je materská škôlka Ilava Klobušice plus súkromné logopedické centrum 81 tisíc eur. Čo týka ďalších nárastov, medziročne nám energie išli o 234 tisíc eur a medziročne išli služby, to je služby, ktoré si musíme nejakým spôsobom platiť o 150, čo činí nárast 384 tisíc eur. To znamená, že mesto urobilo nielen opatrenia na svojej príjmovej časti, čo je na dani z nehnuteľnosti, uspomínané parkovanie. Samostatná kapitola je výber za komunálny odpad, kde musíme byť jednak jednej, ale urobilo opatrenia aj na tej podstatnej výdavkovej časti. Pri prognóze na rok 2024 sa z daní z príjmov fyzických osob, ktorý je podstatný príjem mesta Ilava, nepočíta s nejakým nárastom. Čiže ak my nepôjdeme aj touto cestou, síce je nepopulárna, ale je úplne logická, dostaneme sa do situácie, že mesto nebude tvoriť prebytky a to je, nebudú potom kapitálové zdroje na hradenie ďalších kapitálových akcií, nielen v budúcom roku, ale aj v tom ďalšom, čiže to má súvis. Ako náhle vytvoríte prebytok, tak jediný zdroj hradenia kapitálových akcií je buď sú externé zdroje, to je eurofondy alebo ostatné dotácie plus úvery. Čiže ja určite VZN-ko podporím. Ďakujem. Ďakujem. Chce sa ešte niekto vyjadriť tejto téme? Ešte ak môžem. Môžeš. Ja by som len pripomenula, že v podstate do rozpočtu mesta sa nám prenášajú nekryté výdavky z našich rozpočtových organizácií, ktoré sú financované z originálnych kompetencií. A práve tieto originálne kompetencie prídu do rozpočtu mesta vo výške 40%.
ale na základe prepočtov a na základe požiadaviek z našich originálnych kompetencií, čiže z týchto rozpočtových organizácií, my dávame 54,35%. To znamená, keď naše rozpočtové, alebo my nebudeme mať na to, aby sme posielali rozpočtovým organizáciám školská jedáleň, školský klub detí, základná umelecká škola, materské škôlky, keď my nebudeme posielať peniaze, ktoré oni potrebujú na svoj chod, tak nebudú fungovať ani tieto zariadenia. A zatiaľ prepočítané je, že je to vo výške 402 000, ako uvádza pán Šupak. Do mesta máme z ministerstva financií stanovené, je to síce prognoza, ale už je to suma, s ktorou ideme do rozpočtu, 2 800 000. S tým, že z 40% na tie rozpočtové organizácie majú byť vo výške 1 120 000. A s tým, že my o 402 000 preplácame alebo musíme zabezpečiť financovanie týchto rozpočtových organizácií. Ďalej to je výnos dane. Výnos dane podľa prognozy ministerstva financií budeme mať nižší o 69 367 eur oproti roku 2023. Ďalej sú to valorizácie vo výške 205 000. Je to valorizácia pedagogicky 22%, nepedagogicky 17%. Toto všetko je na základe nariadenia, na základe schválených zákonov, uznesenia Národnej rady. Čiže na jednej strane je položená povinnosť na mesta zabezpečiť financie, ale na druhej strane zo strany štátu neprídu tieto peniaze. Dobre, ďakujem, aby som to teda uzavrel, lebo o tejto téme sme dosť rozprávali na tých dvoch poradách, čo sme mali, a teda asi aj sledujete dianie v rámci Slovenska. A ten výpadok 500 000 000, ktorá samospráva má v rámci teda toho, čo bolo prijaté predchádzajúcou vládou, SMOS, myslím si, že dosť dobre a zrozumiteľne komunikuje a vysvetľuje tým ľuďom, že áno, že treba s tým niečo robiť. Vláda teraz nedávno len schválila návrh rozpočtu na budúci rok vládneho, ktorého sa teda odvíjajú aj veci súvisiace s našimi rozpočtami, ale stále je tam ešte veľký otáznik, akým spôsobom ZMOS bude v tomto úspešný a čo sa teda podarí ešte vybojovať a na to dofinancovanie samospráv. Z toho titulu pristúpilo aj mesto k tomu, že teda tento dodatok, tento návrh ide, bol prerokovaný a ide sa teraz vlastne o ňom hlasovať, teda len aby to bolo úplne zrozumiteľné, že ten dopad má fungovanie, to fungovanie vlastne má dopad aj na jednotlivé organizácie školské, kde teda už tu bolo povedané, že zo zákona máme ich financovať zhruba vo výške 40%, a pritom je to cez 50%, takže len aby to nevznikol nejaký dojem, že mesto šafári a nevie čo so sebou a stále zvyšuje len tú výdajovú stránku a robíme opatrenia, nebudem ich tu všetky opakovať. Takže tým by som to asi uzavrel. Je ešte niekto, kto by sa chcel tomuto vyjadriť? Pokiaľ nie, poprosím návrhovú komisiu. Návrh uznesenie číslo 11/2023 z 11. plánovaného zasadnutia mestského zastupiteľstva mesta Ilava, konaného dňa 13.12.2023 o 17. hodine v KSD Ilava Klobušice, mestské zastupiteľstvo v Ilave, v časti C schvaľuje za štvrté dodatok číslo 3 k VZN číslo 10/2019 o miestnych daniach na území mesta Ilava. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za? Raz, dva, tri, štyri, päť. Kto je proti? Traja. Kto sa zdržal hlasovania? Raz, dva, tri. Čiže konštatujem, že toto VZN nebolo prijaté a bude v časti neschvaľuje. Poďme na VZN číslo 10. Návrh dodatku číslo 2 k všeobecne záväznému nariadeniu číslo 5/2022 o výške príspevkov v školách a školských zariadeniach zriadených
mestom Ilava, kde sa upravuje v článku 7 s názvom Určenie výšky príspevku na čiastočnú úhradu nákladov školskej jedálni pri základnej škole Ilava, sa pôvodný bod 3 rušie, nahradza sa novým, ktorý znie výšku nákladov na nákup potravín podľa vekových kategórií strávnikov, určujú finančné pásma na nákup potravín na jedno jedlo. Stanovené sú Ministerstvom školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. Ceny strávneho v školskej jedálni pri základnej škole sú v druhom finančnom pásme A. Zamestnanci školy a školských zariadení sú v druhom finančnom pásme B. Ďalej sa upravuje v článku 7 s názvom Určenie výšky príspevku na čiastočnú úhradu nákladov školskej jedálni pri základnej škole Ilava, sa pôvodný bod 6 ruší, nahradza sa novým, ktorý znie príspevok, ktorý uhradza zákonný zástupca dieťaťa, žiaka, zamestnanca základnej školy, školskej jedálni pri základnej škole Ilava alebo iná fyzická osoba vo výške nákladov na nákup potravín podľa vekových kategórií strávnikov nadväznosti na odporúčané výživové dávky a príspevok na čiastočnú úhradu režijných nákladov je určený za každý stravovací deň nasledovne. Za A strávnici od 6 do 11 rokov, žiaci základnej školy prvý stupeň, dotovaný obed je bez doplatku. Za B strávnici od 6 do 11 rokov, žiaci základnej školy prvý stupeň, nedotovaný obed euro 50. Za C strávnici od 11 do 15 rokov, žiaci základnej školy druhý stupeň, dotovaný obed je bez dotácie. Strávnici od 11 do 15 rokov, žiaci základnej školy, druhý stupeň, nedotovaný obed, euro 70. Zamestnanci základnej školy Ilava, školskej jedálni pri základnej škole Ilava, obed plus režia 2,20 eur plus 3 eur. Za F, iná fyzická osoba, skutočné náklady na potraviny plus režijné náklady na jedno jedlo vo výške 2,20 eur plus 3 eur. Ďakujem, pán. Stanovisko finančno-majetkovej komisie. Finančno-majetková komisia odporúča poslancom schváliť dodatok číslo 2 k VZN číslo 5/2022 o výške príspevku o školách a školských zariadeniach zriadených mestom Ilava. Ďakujem. Otázky k tomuto VZN-ku, pokiaľ nie sú, poprosím návrhovú komisiu. Návrh uznesenie číslo 1/2023 z 11. plánovaného zasadnutia mestského zastupiteľstva mesta Ilava konaného dňa 13.12.2023 o 17. deň v KSD Ilava Klobušice mestské zastupiteľstvo v Ilave v časti C schvaľuje a bude to bod 4, lebo ten pôvodný prešiel do neschvaľuje. Dodatok číslo 2 k VZN číslo 5/2022 o výške príspevkov školách a školských zariadení a zriadení mestom Ilava. Dávam hlasovať, to je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Nasleduje bod číslo 11, VZN o poplatkoch za znečišťovanie ovzdušia. Keďže nie je prítomná pani inžinierka Kovačíková, tento návrh predloží pán zástupca Anton Bajzik. Účelom vydania VZN číslo 4/2023 o poplatku za znečisťovanie ovzdušia je uloženie poplatkovej povinnosti za znečisťovanie ovzdušia emisiami z malého zdroja znečisťovania ovzdušia umiestneného na území mesta Ilava, vymedziť základné pojmy práva a povinnosti právnických osôb, fyzických osôb, podnikateľov, ustanoviť náležitosti, spôsob oznámenia údajov prevádzkovateľa stacionárneho zdroja potrebných pre výpočet poplatku za emisie, spôsob platenia poplatku a určenie subjektov, ktoré sú oslobodené od poplatkovej povinnosti v súlade so zákonom číslo 190/2023 zbierky zákonov o poplatkoch za znečisťovanie vzdušia v znení neskorších predpisov. Uvedené VZN bolo zverejnené na úradnej tabuli mesta Ilava v stanovenej lehote 15 dní. Do dnešného dňa k tomu neprišlo žiadna pripomienka. Dobre, mali sme to na porade poslancov, ale neviem, či sú ešte nejaké otázky k tomuto VZN-ku. Pokiaľ nie sú, poprosím návrhovú komisiu. Návrh uznesenie číslo 1/2023 z 11. plánovaného zasadnutia mestského zastupiteľstva mesta Ilava konaného dňa 13.12.2023 o 17. deň v KSD Ilava Klobušice. Mestské zastupiteľstvo v Ilave v časti C schvaľuje. Za 5. VZN číslo 4/2023 o poplatkoch za znečisťovanie ovzdušia. Ďakujem, dám hlasovať. To je za. Je niekto proti?
zdržal sa nech do hlasovania. Ďakujem, konštatujem, že toto väzenie bolo prijaté taktiež. Poďme na väzenie číslo 5/2023. Ktorým sa zrušuje väzenie číslo 1/14. Kto to predkladá? To predkladám ja. A takže opravujem si to tu, to mal pani Bagino, ale pán zástupca Bajzik to bude predkladať. Návrh všeobecne záväzného nariadenia číslo 5/2023, ktorým sa zrušuje VZN číslo 1/2014 o určení výšky finančných prostriedkov na mzdy a prevádzku škôl a školských zariadení zariadených na území mesta Jihlava. Dôvodom je zmena zákona číslo 596/2003 zbierky zákonov, kde jeho novelou sa zrušila povinnosť obce určovať všeobecne záväzným nariadením pre školy a školské zariadenia v zriadovateľskej pôsobnosti obce podrobnosti financovania škôl a školských zariadení, ale o tu na predloženie údajov, podľa ktorých bude financovať školy a školské zariadenia, okrem údajov podľa paragrafu 7a zákona číslo 597/2003 zbierky zákonov, výšku finančných prostriedkov určených na mzdy a prevádzku na žiaka, poslucháča a dieťa materskej školy alebo školského zariadenia školského stravovania na žiaka školy, skutočného stravníka alebo na jedno hlavné jedlo alebo doplnkové jedlo a deň v mesiaci, do ktorého obec poskytne pre školy a školské zariadenie finančné prostriedky. Novela tak reflektuje na samosprávu avizované návrhy na zrušenie povinnosti vydávať VZN 1, ktorým sa upravovalo financovanie škôl a školských zariadení, ktoré sama zriadila ako rozpočtové organizácie a ktoré boli súčasťou jej rozpočtového procesu, nakoľko príjmy a výdavky rozpočtových organizácií, teda škôl a školských zariadení, sú súčasťou rozpočtu obce. Ďakujem. Za finančnú majetkovú komisiu. Finančná majetková komisia odporúča poslancom zrušiť VZN číslo 1/2014 vrátane dodatkov, keďže novelou zákona číslo 182/2023 zbierka zákonov bol novelizovaný zákon číslo 596/2003 zbierka zákonov o štátnej správe, školstve a školskej samospráve. Novela zrušila povinnosť mesta určovať VZN pre školy a školské zariadenia v zriadovateľskej pôsobnosti mesta podrobnosti financovania škôl a školských zariadení. Ďakujem. Ďakujem aj ja. Sú k tomu nejaké otázky? Pokiaľ nie sú, poprosím návrhovú komisiu. Návrh uznesenie číslo 1/2023 z 11. plánovaného zasadnutia mestského zastupiteľstva mesta Jihlava konaného dňa 13.12.2023 v 17. deň v KSD Jihlava Klobušice mestské zastupiteľstvo Jihlava v časti C schvaľuje za 6. VZN číslo 5/2023, ktorým sa zrušuje VZN číslo 1/2014 o určení výšky finančných prostriedkov na mzdy a prevádzku škôl a školských zariadení zriadených na území mesta Jihlava. Ďakujem, dávam hlasovať, to je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem, v rámci programu sa posúvame, konštatujem, že VZN bolo prijaté. V rámci programu sa posúvame na bod číslo 13 a tým je návrh dodatku číslo 3 k VZN číslo 9/2019 o nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi a tak ďalej. Poprosím pani vedúcu Vavrovú. Takže čo sa týka tohto dodatku číslo 3 alebo návrhu dodatku k všeobecne záväznému nariadeniu, jedná sa v podstate najmä o úpravu sadzby poplatku za komunálny odpad, ktorý bol teda v pôvodnej výške 40,15 eur za rok. My z dôvodu teda zvyšovania vstupných nákladov, ako už bolo spomenuté, tento poplatok navrhujeme zvýšiť na 44,53 eur. Samozrejme, nie je to len ten návrh len o poplatku, ale o tom, že v podstate sa tam zavádzajú postupné zmeny v systéme odpadového hospodárstva. Samozrejme, jednou z tých zmien, čo by som chcela povedať, sú tzv. Odpadové karty, ktoré sú pre všetkých občanov mesta Jihlavy. Je potrebné, aby si teda občania prišli na zberný dvor túto kartičku zobrať. Na základe tejto kartičky vlastne sa im bude na tú kartu nahrávať všetok odpad, ktorý v podstate v priebehu roka odovzdajú na zberný dvor. Čo sa týka návrhu dodatku, ten bol riadne zverejnený na úradnej tabuli a v určenej lehote, kde neboli žiadne doručené, žiadne aktivné. Dobre, opäť bolo to prerokovávané na úrade poslancov, ktoré predchádzali tomuto mestskému zástupiteľstvu. Ja poviem len tomu toľko, že vyjadrím sa k tej výške.
poplatku za zber komunálneho odpadu. Je to opäť téma, ktorá je celo spoločenská. My sme dokonca ešte pripravovali aj návrh, teda, ktorý sme na základe tých hektických vecí, ktoré sa teraz dejú s nástupom novej vlády a prebiehajú rôzne rokovania, takže viete, že teda, že od 1.1.24 malo byť zavedené ešte tzv. Mechanicko-biologické úprava komunálneho odpadu, čo vlastne znamenalo navýšenie niektorých poplatkov. V tom prípade pre mesto Ilava to vychádzalo nejakých 52 eur poplatok zhruba plus minus teda za odvoz komunálneho odpadu. S nástupom nového ministra táto povinnosť bola odložená o rok, to znamená od 1.1.25, ale zrejme sa tomu v budúcnosti nevyhneme, keďže je to už proces, ktorý je nejakým spôsobom rozbehnutý a oni sa ho teda snažia nejakým spôsobom doladiť, tak aby to bolo funkčné a teda mali hlavne teda k tomu aj samosprávy prístup, lebo momentálne je to zabezpečené nejakých 50%, čiže 50% samospráv má prístup k tej mechanicko-biologickej úprave a zvyšných nemá. Čiže aj z toho titulu bolo toto odložené, ale čo chcem povedať, čo sa týka poplatku za komunálny odpad, táto povinnosť, že to musí byť jednak jedné, vyplýva zo zákona. Je to zákonná povinnosť, to znamená všetky prostriedky, ktoré my vynaložíme na tento zber, musia byť v podstate zúčtované alebo teda zaplatené obyvateľmi, či už právnickými alebo súkromnými firmami. Čo chcem povedať, že máme informácie teda cez MOS, že táto povinnosť bude viacej sledovaná ako doposiaľ, pretože niektoré samosprávy, hlavne tie menšie obce, dofinancovávali tento zber z prostriedkov, či už obecných alebo teda mestských. Hej. Momentálne hrozia veľké pokuty, a to naozaj v 10 000 eur za takéto niečo, pokiaľ samospráva to bude naďalej takto riešiť. A takisto sú tam potom obmedzené možnosti v rámci prístupu k financovaniu z Eviro fondu a dotácia a tak ďalej. Hovorím to tu nahlas a zrozumiteľne, že naozaj toto navýšenie, ktoré mesto teraz navrhuje, je len v rámci inflácie a zvýšených nákladov, ktoré v rámci komunálneho odpadu máme. Čiže tých 44 eur je jednak jednej, teda všetky náklady budú aj zúčtované, s tým teda, že niektoré samosprávy tu na okolí pristupovali ešte k drastickejšiemu zvýšeniu. Viem napríklad, že v Novej Dubnici majú už cez 54 eur, to isté Trenčianska Teplá, čiže opäť snažíme sa byť v rámci teda tej dopadov na tých obyvateľov čo najmenej drastický alebo dramatický, ale týchto 44 eur je minimálna sadzba, ktorú my potrebujeme na to, aby sme dokázali tie náklady vykryť. Hovoril som dlho, ale tak nech sa páči ešte aj niekto. Tak je ten priestor. Pokiaľ není. Odejme ďalšie dva. Toto bolo vezené na finančno-majetkovej komisii, alebo neviem? Nie. Nebolo? Nie, toto sa aj prenávam. Takže není odporúčanie z majetkovej komisie. Tak poprosím, pokiaľ nie sú ďalšie doplňujúce informácie k tomu, poprosím návrhovú komisiu. Návrh uznesenie číslo 11/2023 z 11. plánovaného zasadnutia mestského zastupiteľstva mesta Ilava koného dňa 13.12.2023 o 17. hodine v KSD Ilava Klobušice. Mestské zastupiteľstvo v Ilave v časti C schvaľuje za 7. dodatok číslo 3 k VZN číslo 9/2019 o nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi a o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady na území mesta Ilava. Ďakujem, dám vás, to je za. Je niekto proti? Dvaja. Zdržal sa niekto hlasovania? Nikto. Konštatujem, že VZN bolo prijaté. Ďakujem. V rámci programu má bod číslo 14 a tým je návrh dodatku číslo 1 o dočasnom parkovaní. Poprosím zástupcu pána Bajzíka o prednesenie návrhu. Návrh dodatku číslo 1 k všeobecnému zájazdnému nariadeniu číslo 1/2021 o dočasnom parkovaní motorových vozidiel na vyvezenom území mesta Ilava sa týka úpravy prílohy číslo 2 tohto VZN, kde je uvedený cenný parkovania.
Návrh je zvýšiť návštevnícke parkovanie v centrálnej mestskej zóne, to je krátkodobé parkovanie za prvú hodinu parkovania z 0,30 na 0,50 eur a za druhú a ďalšiu hodinu z 0,60 eur na 1 euro. Vo všetkých troch možných spôsoboch platenia, to je s SMS-kou, mobilnou aplikáciou a parkovacom automate. Ďalej sa mení rezidentská karta abonent v tomto návrhu. To je 6-mesačná by podľa tohto návrhu bola na 120 eur a 12-mesačná na 220 eur. K uvedenému VZN predchádzala porada poslancov, kde odzneli de facto dva pozmeňujúce návrhy. S tým teda, že o obidvoch sa hlasovalo, aj v návrhu uznesenia sú tieto dva pozmeňujúce návrhy uvedené. Jedným som prekladateľom ja a druhým je predkladateľom pán poslanec Mališ. Dobre, nech sa páči diskusia k tomuto. Pán poslanec Mališ. Môžem ja na chvíľu. Ja som vtedy, keď sme sa bavili o tom, neuvedomil, že vlastne tam skoro o 100% sa zdražuje alebo 70% sa zdražujú tie hodinové sadzby. Tá druhá hodina za to 1 euro je strašne veľa na jelavu. Dobre, 50 centov za prvú hodinu, to je dobre zvýšenie z 30 na 50. Ale keď tam niekto ide na 2 hodiny alebo na 3 hodiny a zaplatí 2,50, tak tam ani nepôjde na to námestie. Úplne je odrovnáme tých podnikateľov a tie prevádzky na tom námestí. Ja som si to vtedy na porade neuvedomil, lebo som nevidel, som si nevšimol tú noc o 60 centov na 1 euro. To je v Trenčine, je to na námestí chce 2 euro, ale pri tom námestí, kúsok od námestia je 1 euro hodinové parkovanie, je tam ďaleko viacej veci sa ponúkne pre tých občanov, ktorí tam idú na návštevu. To je môj návrh, iba neviem, či sa dá teraz, dá návrh, nedá. Môže sa tá prvá hodina na 50 centov, ale druhú by som nechal na tých 60, jak bola. Tam už nedá sa to už teraz v rámci poslaneckých návrhov, pretože tam je trojdňová lehota, preto sa tí návrhy zapracovávali už vopred, aby to bolo takto teda v poriadku. Hej. Tak to znamená, takže dá sa len to, že sa to hlasuje. Bude sa hlasovať teda o tom, čo tu je v uznesení už návrhom. Čiže ty tam máš jeden pozmeňujúci návrh a má tam pán Bajezík pozmeňujúci návrh. Môžem stiahnuť ten pozmeňujúci návrh? Áno. Tak. Sťahujem ten pozmeňujúci návrh. Dobre, čiže bude sa vlastne potom iba hlasovať o pozmeňujúcom návrhu pána poslanca Bajzika. Ja len k tomu krátko poviem, nechcem to naozaj nejako rozvádzať. Parkovanie na námestí beží asi 2 roky. Teraz spúšťali sme to takto nejako v tom 1. decembra 2021. Konštatujem to, že za tie 2 roky, to čo sme aj povedali, sa nám podarilo vlastne dostať náspäť do mesta tie náklady, tie vstupné, ktoré obnášalo dopravné značenie, tie parkomaty a tak ďalej a tak ďalej. Čiže sme vo fáze, že z parkovania momentálne môže mať mesto, alebo teda už aj má legálny, keď to tak poviem, alebo príjem do rozpočtu. Tieto ohlasy ohľadom zavedenia, jak si ide ešte pamätáte, ale myslím, že hej, boli podobné, ako hovorí vždy pán poslanec, že tam skrachujú podnikatelia, že sa tam nebude nič diať a tak ďalej a tak ďalej. Nemám doteraz žiadnu informáciu, že by niekto kvôli tomu skrachoval na námestí. A takisto chcem zdôrazniť, že stále vychádzame ústretí obyvateľom aj mesta Jihlava, ktorí tam prídu a môžu si za 40 minút vybaviť bezplatne teda parkovanie na tých vyradených miestach, to čo potrebujú. Príjem do rozpočtu alebo to dlhšie parkovanie sa týka hlavne obyvateľov z okolitých obcí, teda ktorí chodia a ktorí teda, čo máme teda zanalizované nejako, teda tento poplatok platia. A tu chcem ešte povedať, že podľa môjho názoru 50 centov prvá hodina euro nie je nič dramatické. Ak si spomínal Trenčín, tak tí myslím, že teraz zase majú zvýšenie parkovného. Už tam sú nejaké 2 eurá teraz a v tom parkovacom dome je euro 50, ale nechcem to nejako moc porovnávať. Ja chcem vám povedať, že parkovací systém na námestí funguje. Je tu návrh na zvýšenie a už teda je na vás, ako sa k tomuto postavíte. Pán poslanec Filo. Ja sa chcem len opýtať tým pozmeňovacím návrhom. V minulosti sme pozmeňovacie návrhy, myslím si, že dávali aj priamo na zastupiteľstve bez nejakej trojdňovej lehoty.
Takže či sme robili doteraz zle, alebo odteraz budeme robiť inak, lebo podľa mňa, teda ja neviem, aj hlavný kontrolór, ako si ja teda pamätám, tak tie pozmeňujúce návrhy sme dávali isto aj počas zastupiteľstva. Áno, to je. Hej, môže sa pán hlavný kontrolór k tomu vyjadriť? Je tam v zákone trojdňová lehota. V minulosti to bolo akceptované. No, to zákona je teraz trojdňová lehota. Aj to týka sa to VZDN, takže... Dobre, len aby teda bolo jasné. Dobre, k tomu môžem parkovaniu. No. Ja sa tomu ešte vyjadrím. To Trenčine, to dvojeurové je len v centre. Sú aj 60-centové parkovania, ktoré sú trošku ďalej od centra, ale stále to je blízko centra. Takže preto si myslím stále, apelujem na poslancov, tieto 1 euro je veľa. Za druhú hodinu a ďalšie hodiny, keď tam niekto ide do fitnesska, alebo niekto ide na masáž, alebo na niečo, tú prvú hodinu ešte aj druhú si zaplatí, ale ak má dať 1,50 €, potom ďalšie 2,50 €, to je dosť. Nehovorím, že kvôli tomu skrachujú ľudia, ale proste jednoducho tam neprídu. Budú to mať všetci, tí ľudia to budú mať ťažšie. Majú to ťažké už celkové a budú to mať ešte ťažšie. Dobre, ešte niekto? Ďakujem. Ešte pán poslanec. Ja iba otázku, keďže ten aj ďalší pozmeňovák, ten môj, vyplynul vlastne z diskusie na porade poslancov. Teraz je otázka, že či je tu vôľa o ňom hlasovať, alebo teda, že či ideme hlasovať o dodatku k VZDN vo forme, ako bol predložený. Ten tvoj pozmeňujúci návrh bol v zmysle iba tej karty? Ten pozmeňovací vyplynul, čiže chceme poslanci o ňom hlasovať, áno? Dobre, ja v každom prípade uvidíme, ako to hlasovanie dopadne. Ja myslím, že keď ho dáme o ňom hlasovať, nič nepokazíme. Takže dáme najskôr hlasovať o pozmeňovacom návrhu pána Bajzíka. Pán poslanec Meliš svoj pozmeňovák stiahol a následne sa bude hlasovať teda o dodatku, celkovom dodatku číslo 1 k VZN číslo 1 2021. Dobre? Tak poprosím návrhu komisiu. Môžeme ešte, aký bol ten pozmeňovák pána Bajzíka? Lebo... Ten pozmeňovák sa týkal toho, že abonentská karta zostane na pôvodnej výške, ako je v súčasnosti. Abonentská karta. To je tých 280 €. A 105 ročná a 150 € je poročná. A hodiny nebude rozprávať, tak ne? Hodinové už sa nedajú meniť, no. Áno, áno. Dobre, takže poprosím návrhu komisiu, poďme na to. Návrh uznesenie číslo 1/2023 z 11. plánovaného zasadnutia mestského zastupiteľstva mesta Ilava konaného dňa 13.12.2023 o 17. hodine v KSD Ilava Klobušice. Mestské zastupiteľstvo v Ilave v časti C schvaľuje za 8. pozmeňujúci návrh poslanca inžiniera Antona Bajzika dodatku číslo 1 k VZN číslo 1/2021 o dočasnom parkovaní motorových vozidiel na vymedzenom území mesta Ilava, kde navrhuje v prílohe číslo 2 s názvom Cenník parkovania rezidentská karta abonent RA ponechať cenu 6-mesačnej karty vo výške 150 € a cenu 12-mesačnej karty ponechať vo výške 280 € podľa aktuálne platného VZN číslo 1/2021. Ďakujem, dám hlasovať, to je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Traja. Konštatujem, že tento návrh bol prijatý a teraz budeme hlasovať o celom znení VZN. Návrh uznesenie číslo 1/2023 z 11. plánovaného zasadnutia mestského zastupiteľstva mesta Ilava konaného dňa 13.12.2023 o 17. hodine v KSD Ilava Klobušice. Mestské zastupiteľstvo v Ilave v časti C schvaľuje za 9. dodatok číslo 1 k VZN číslo 1/2021 o dočasnom parkovaní motorových vozidiel na vymedzenom území mesta Ilava v znení pozmeňujúceho návrhu poslanca inžiniera Antona Bajzika. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za? Raz. Poprosím ešte podržte ruky. Raz, dva, tri. Hlasujeme o VZN? Hlasujeme o VZN, celom VZN. Raz. Tak poprosím ešte raz. Raz, dva, tri, štyri, päť. Dobre. Kto je proti? Kto sa zdržal hlasovania? Raz, dva, tri, štyri, päť. Myslím, že tiež päť. Čiže konštatujem, že toto VZN nebolo prijaté. Čiže bude v časti neschvaľuje. Tým pádom zostanú pravidlá parkovania, ako boli posterom. Dobre, no, poďme ďalej.
Bod číslo 15 je stanovisko kontrolóra k rozpočtu mesta. Ďakujem za slovo. Ešte pred samotným zverejnením návrhu rozpočtu na rok 2024 som mal určité odporúčania a pripomienky vedeniu mesta. Tieto boli zapracované v plnom rozsahu, čo sa týka zatriedenia položiek týkajúce sa kapitálového príjmu ako aj príjmu finančných operácií. Takže za mňa stanovisko hlavného kontrolora, ktoré ste obdržali včera detailnejšie, odporúčam mestskému zastupiteľstvu schváliť návrh rozpočtu na rok 2024, nakoľko návrh rozpočtu je spracovaný v súlade so všeobecne záväznými právnymi predpismi zákon číslo 523/2004 zbierky zákon o rozpočtových pravidlách verejnej správy, ako aj zákon číslo 583/2004 zbierky zákon o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Návrh rozpočtu bol zverejnený na úradnej tabuli mesta v zákonnej lehote. V krátkosti môžem povedať, ako som už spomínal, že je zostavený v súlade s právnymi predpismi, nakoľko bežný rozpočet je vyrovnaný. Kapitálový rozpočet je schodkový, ale ten je krytý rozdielom finančných operácií vo výške 1 280 000 eur. Tak za mňa je stanovisko, že odporúčam schváliť návrh rozpočtu. Dobre, ďakujem. Ja by som ale teda chcel túto situáciu trošku ujasniť. Tým, že sa vlastne neschválili niektoré VZN-ka, ktoré teda vykrývajú tú príjmovú časť, to znamená VZN o poplatkoch a miestnych daniach a takisto VZN o parkovaní, ktoré teda bolo súčasťou príjmovej stránky rozpočtu. Otázka teraz je, či môžeme schváľovať rozpočet. Pán kontrolor. Návrh rozpočet musíme schváľovať, bol zverejnený, takže... No, musia... nemáme vykrytú príjmovú stránku. To znamená, že schválime... Ale my 100% nevieme, stále tu hovoríme o prognóze, my 100% nevieme, akým v budúcnosti bude príjem, výnos a dane z príjmu fyzických osôb, takže je to prognóza. Takže 100%... Dobre, no len aby to bolo úplne zrozumiteľné, aby sme teda neschválili niečo, čo není legislatívne v poriadku. Poprosím zástupcu ešte. Takto preverovali sme túto nie že alternatívu, ale teda reálnu časť schvaľovania rozpočtu, keďže bol zverejnený. Určite sa o ňom hlasovať musí, ale už aj niektoré samosprávy aj po neschválení VZN, ktoré plnili, tak ako hlavný kontrol povedal, príjmovú časť rozpočtu hlasovali a schválili rozpočet. To znamená, ak bude v tejto alebo v tomto formáte prijatý, je na meste, na vedení mesta, aby prijalo také rozpočtové opatrenia a také škrty vo výdavkovej časti, aby na nasledujúcom mestskom zastupiteľstvo znova predložilo. Ako zmení rozpočtu na rok 2024. Čiže nebráni to schváleniu rozpočtu. Vyhneme sa tomu, že nepôjdeme do rozpočtového provizória, čo by nebol až taký problém, ale zároveň sa vyhneme tomu, že budú financované, čo sa týka originálnych kompetencií, naše materské školy a ostatné školské zariadenia. To je, že budú financované na základe zverejneného návrhu rozpočtu. Dobre, aby to bolo teda zrozumiteľné, jasné aj pre obyvateľov. Takže budeme pokračovať v rozpočte. Neviem teda, že či určite finančno-majetková komisia sa vyjadri a potom teda, či sa budeme vyjadrovať jednotlivým bodom tej... Ešte by som doplnil, že v uznesení máme teda časť, čo sa týkalo stanoviska hlavného kontrola v návrhu rozpočtu, čiže to by sme mali teraz prejsť a následne potom pokračovať. Dobre, tak poprosím návrhovú komisiu. Návrh uznesenie číslo 1/2023 z 11. plánovaného zasadnutia mestského zastupiteľstva mesta Ilava, konaného dňa 13.12.2023 o 17. hodine v KSD Ilava Klobušice. Mestské zastupiteľstvo v Ilave v časti B berie na vedomie za 6. stanovisko hlavného kontrolora k návrhu rozpočtu mesta Ilava na rok 2024. Ďakujem, dámy a pánové, to je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Teraz pokračujeme teda v rámci rozpočtu. Poprosím stanovisko finančno-majetkovej komisie. Pán poslanec.
ešte pre dneska na čím pôvod prednášať? Bo číslo 16. Návrh rozpočtu na 2024 vrátane návrhu programového rozpočtu a výhľady na roky 2025 a 2026 vrátane programových rozpočtov. Nie. Stano. A čo sa týka rozpočtu, pôjdeme postupne, ako sme sa rozprávali, že najprv tie rozpočty organizácie. Dobre. Čiže čo sa týka rozpočtu organizácií, tak máme ich viacero. V návrhu na uznesenie máme tam uvedené na začiatku rozpočet základnej školy. Tento rozpočet bol poslaný poslancom v detálnej podobe. Bol aj zverejnený na internetovej stránke 27.11. Len globálne číslo. Rozpočet na rok 2024 v návrhu na základnú školu je vo výške 1 322 610 eur, a zároveň v tomto rozpočte sa nachádzajú vlastné príjmy, ktoré sú vo výdavkovej časti minúte na vlastné výdavky vo výške 3 500 eur. Dobre, ďakujem. Teraz môžeme finančno-majetkovú komisiu k tomu a potom bude k diskusii samozrejme k rozpočtu. Finančno-majetková komisia takisto, ako sme počuli stanovisko od hlavného kontrolóra, odporúča poslancov schváliť predložený návrh rozpočtu na rok 2024-2025-2026. Aj keď už teraz máme nenaplnenú tú príjmovú stránku, odporúčame schváliť. Dobre, ďakujem. Tak povedal zastupca primátora, aby mohli fungovať rozpočtové organizácie. Ďakujem. Dobre, ďakujem. Ja teda úvod do diskusie moje taký, teda, že ten rozpočet bol prerokovaný samozrejme aj s našimi organizáciami. Sedeli sme s pani riaditeľkami, ktorí sme teda upravovali ich rozpočty za jednotlivé organizácie. Hľadali sme samozrejme zdroje, ešte nejaké rezervy, ale môžem povedať, že ten návrh je spracovaný tak, že moc na rok 2024 moc vyskakovať nebudeme, čo sa týka všetkých činností, či už je to údržba, oprava. Uvidíme, ako dopadneme tento rok s prebytkom, či nejaký vygenerujeme, a to sa potom teda samozrejme následne prenese aj do investičných akcií, kde teda väčšinou potrebujeme nejakú minimálnu spoluúčasť. Takže celé sa to bude nejako ešte kreovať začiatkom roka, aj čo som tu už spomínal o nejakej pomoci štátu, či bude, v akej výške a tak ďalej. Čiže ideme do neistej doby, zatiaľ teda pracujeme s tým, čo máme, a uvidíme, ako sa to bude ďalej vyvíjať. Takže navrhujem taký postup, že by sme teda samozrejme diskusia, ak chce niekto k tomu ešte niečo povedať, a potom by sme išli po jednotlivých teda tých častiach, a o tých by sa dalo následne hlasovať. Ale ak chce niekto ešte k rozpočtu niečo vám blok, tak má teraz ten priestor. Ja sa môžem opýtať ešte teda k rozpočtu. Bolo povedané, že sme okresali ten materiál. Takto, ale bol prednesený návrh rozpočtu základnej školy i základnej školy Ilava. Čiže ideme, ideme krok po kroku, dobre? Dobre, takže poďme podľa jednotlivých organizácií. Nech sa páči, návrhová komisia. Návrh uznesenie číslo 1/2023 z 11. plánovaného zasadnutia Mestského zastupiteľstva mesta Ilava konaného dňa 13.12.2023 o 17. hodine v KSD Ilava Klobušice, Mestské zastupiteľstvo v Ilave v časti C schvaľuje za 9. návrh rozpočtu rozpočtovej organizácie Základná škola Ilava na rok 2024 v štruktúre vyvesenej na úradnej tabuli a internetovej stránke mesta na 27.11.2023 na bežné výdavky vo výške 1 322 610 eur a vlastné príjmy vo výške 3 500 eur. Ďakujem, dám hlasovať. To je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Čo sa týka ďalšieho bodu, tak tam máme rozpočet ďalšej rozpočtovej organizácie, a to je školská jedáleň pri základnej škole. Tam pôvodný návrh bol vo výške 130 590, ten sa nám podarilo znížiť na 109 000 eur. Čo sa týka ďalšej súčasti rozpočtu, tak sú výdavky na potraviny, tie ostali v tej istej výške, ako boli požadované, 91 800 eur. A čo sa týka vlastných príjmov a vlastných výdavkov, ktoré sú tiež súčasť tej veľkej tabulky, tak tie boli znížené z pôvodných 35 100 na 19 600.
Ako spomínal pán primátor, tak sme mali rokovania s jednotlivými školami a tieto zmeny vyplynuli z týchto rokovaní. Otázka, to priestor na otázky. Pokiaľ nie sú, poprosím návrhovú komisiu. Návrh uznesenie číslo 1/2023 z 11. plánovaného zasadnutia mestského zastupiteľstva mesta Ilava konaného dňa 13.12.2023 v 17. dni v KSD Ilava Klobušice. Mestské zastupiteľstvo v Ilave v časti C schvaľuje za 10. návrh rozpočtu rozpočtovej organizácie školská jedálne základná škola Ilava na rok 2024 v štruktúre vyvesenej na úradnej tabuli a internetovej stránke mesta Ilava dňa 27.11.2023 na bežné výdavky vo výške 109 000 eur, na potraviny 91 800 eur a vlastné príjmy vo výške 19 600 eur. Ďakujem, dám hlasovať, to je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Ďalším bodom máme návrh rozpočtu rozpočtovej organizácie Školský klub detí, kde pôvodný návrh bol vo výške 131 490, tam sa nám podarilo znížiť túto hodnotu na 108 200 eur a taktiež sa upravovali vlastné príjmy, tam došlo k zmene z 23 630 na 25 000. Taktiež bol materiál posledný, bol zverejnený na internetovej stránke a prerokovaný na jednotlivých poradách. Sú otázky k tejto téme? Pokiaľ nie, poprosím návrhovú komisiu. Návrh uznesenie číslo 1/2023 z 11. plánovaného zasadnutia mestského zastupiteľstva mesta Ilava konaného na 13.12.2023 o 17. hodine v KSD Ilava Klobušice. Mestské zastupiteľstvo v Ilave v časti C schvaľuje za 11. návrh rozpočtu rozpočtovej organizácie Školský klub základná škola Ilava na rok 2024 v štruktúre vyvesenej na úradnej tabuli a internetovej stránke mesta dňa 27.11.2023 na bežné výdavky vo výške 108 200 eur a vlastné príjmy vo výške 25 000 eur. Ďakujem, dám hlasovať, to je za. Je niekto proti? Držal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Ďalší bod máme návrh rozpočtu rozpočtovej organizácie Centrum voľného času. Tam pôvodný návrh bol vo výške 34 120 eur, ten sa nám podarilo po rokovaniach znížiť na úroveň 32 520 eur. Rozpočet na vzdelávacie poukazy, to bola taká optická korekcia z 10 418 na 10 420. Príjmy sú v rozpočte mesta, výdavky sú v rozpočte rozpočtovej organizácie. A čo sa týka vlastných príjmov, tak tam nedošlo k zmene, tie sú vo výške 2160 eur. Otázky k tomuto? Pokiaľ nie, poprosím návrhovú komisiu. Návrh uznesenie číslo 1/2023 z 11. plánovaného zasadnutia mestského zastupiteľstva mesta Ilava konaného dňa 13.12.2023 v 17. hodine v KSD Ilava Klobušice. Mestské zastupiteľstvo v Ilave v časti C schvaľuje za 12. návrh rozpočtu rozpočtovej organizácie Centrum voľného času z Žilava na rok 2024 v štruktúre vyvesenej na úradnej tabuli a internetovej stránke mesta dňa 27.11.2023 na bežné výdavky vo výške 32 520 eur, na vzdelávacie poukazy 10 420 eur a vlastné príjmy vo výške 2160 eur. Ďakujem, dám hlasovať, to je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Posledná rozpočtová organizácia, ktorá je uvedená v návrhu na uznesenie, je Základná umelecká škola. Tam pôvodný návrh zo Základnej umeleckej školy je aj vyvesený na internetovej stránke, čiže je v podstate bez zmeny a je vo výške 377 735 eur a vlastné príjmy v súvislosti s vlastnými výdavkami sú vo výške 35 110 eur. Nejaké otázky? Pokiaľ nie, poprosím návrhovú komisiu. Návrh uznesenie číslo 1/2023 z 11. plánovaného zasadnutia mestského zastupiteľstva mesta Ilava konaného dňa 13.12.2023 v 17. hodine v KSD Ilava Klobušice. Mestské zastupiteľstvo v Ilave v častice schvaľuje
Za 13. návrh rozpočtu rozpočtovej organizácie Základná umelecká škola Ilava na rok 2024 v štruktúre vyvesenej na úradnej tabuli a internetovej stránke mesta dňa 27.11.2023 na bežné výdavky vo výške 377 735 eur a vlastné príjmy vo výške 35 110 eur. Tak. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Čo sa týka rozpočtov rozpočtových organizácií, tak tie sme prešli všetky. Čiže môžeme prejsť k prerokovaniu návrhu rozpočtu mesta Ilava. V krátkosti len spomeniem nejakú genézu dátumov, ako sme postupovali. Čiže rozpočet sa pripravoval už od septembra. Obdržali sme podklady od jednotlivých vedúcich organizácií. Keď sme to dali dokopy, tak dňa 16.11. bol tento materiál ako pracovný materiál poslaný poslancom na preštudovanie s tým, že bude sa konať prvá porada, ktorá sa konala 22.11., kde bol prednesený tento návrh aj s rozpočtami rozpočtej organizácii, aj programový rozpočet, ale bol to ako pracovný materiál. Čo sa týka určitých drobných zmien, ktoré boli vykonané, tak to už tu spomínal hlavný kontrolór. Tie boli zapracované a následne po tej porade 22.11. bol rozpočet zverejnený už ako finálna verzia 27.11. Zároveň bol poslaný aj poslancom v detailnej forme. Následne bola ďalšia porada, ktorá sa konala 29.11. To bola finančná majetková komisia, kde bolo zase všetko prerokované s tým, že už tam bolo všetko zapracované. A následne bola klasická porada pred mestským zastupiteľstvom, ktorá sa konala 5.12. Tam bol zase prednesený rozpočet, zase určite otázky padali, sme odpovedali. A čo sa týka toho, ako sme pracovali na rozpočte, tak po zapracovaní všetkých tých požiadaviek k tomu, keď sme si dali príjmy, tak nám chýbalo cca 3/4 milióna eur, tak sme postupovali k určitým krokom. Čo sa týka výnosu dane, tak je neustále menená komunálna kalkulačka, na základe ktorej vyrátavajú určitú prognozu, koľko príde zo štátu. Takže s tými číslami sme pracovali, čiže máme v rozpočte niečo cez 2,8 milióna eur výnos dane. Čo sa týka energie, tak tí sme upravovali podľa predbežného plnenia. V roku 2023 nám určitým spôsobom pomohli aj energošeky. Uvidíme, ako to bude v 2024. Ďalej, čo sa týka príjmovej stránky, tak sme zapracovali zvýšenie za parkovanie, to ale v súčasnej dobe môžeme skonštatovať, že teda neprešlo. Tam sme počítali s 15 tisícmi. Čo sa týka ďalšieho príjmu, tak sa týkal daní z nehnuteľnosti. Tie boli o výške 139 tisíc eur, to tiež môžeme konštatovať, že v momentálnej situácii neprešlo. Ďalej sme pristúpili k úprave VZM na komunálny odpad. To nám pomohlo 39 tisíc eur, ale tam to máme jedna k jednej. To, čo máme príjem, tak musí byť aj výdaj, aby sme udržali zákon. To teraz prešlo, čiže to tam je zapracované. Čo sa týka ďalších príjmov, tak sme uvažovali, respektíve počítame s dotáciou na opatrovateľskú činnosť v výške 130 tisíc eur. Čo sa týka nejakých výdavkov, tak ako to už bolo spomenuté, na školy by malo z výnosu dane ísť cca 40%, ale už po prepočítaní počtu žiakov, tak vychádza cez jednotlivé koeficienty tento rozpočet na 49%, čiže tam už doplácame 9% len tým rozdielom výpočtu. A zároveň tie jednotlivé organizácie k celému fungovaniu potrebujú ešte viac, že to už vychádza cez 50%, ako tu bolo spomenuté. Ďalej, keďže potrebovali sme vyrovnať aj kapitálový rozpočet, ktorý máme hodne zosekaný v momentálnej dobe, nakoľko nie je finančných prostriedkov také množstvo, koľko potrebujeme, tak sme zapojili predbežný rezervný fond a ten sme použili na určité výdavky, to potom spomeniem presne. A čo sa týka tých kapitálov, tak môžem spomenúť tie, ktoré sa nedostali do rozpočtu, nakoľko sme museli zaškrkať, keďže nemáme na to financovanie, takže mali sme tam v pláne určité prevádzkové stroje na školskej jedálni, rekonštrukcia
DK Klobušice kanalizačnú prípojku MŠ Klobušice, rekonštrukcia a rozšírenie ešte prípojku, detské prvky na ihrisku, prechod prechodcov Klobušice, rekonštrukcia budovy MŠ Ilava, tam vecko, nákup hasičského vozidla, hasičská zbrojnica Ilava, rekonštrukciu múzea, určité projektové dokumentácie, čas sa nám dostal do rozpočtu, čas nie, rekonštrukcia rozhlasu a nákup pozemkov. Toto všetko sú výdavky, ktoré by sme chceli robiť, len v súčasnej dobe nemáme na to krytie, čiže vrátime sa k tomu, keď bude vyhodnotený rozpočet za rok 2023. Ten zostatok bude známy niekedy o februári a následne sa v máj, jún môžeme pri prerokovaní záverečného účtu zase pobaviť o tom, že na čo sa použije rezervný fond. A uvidíme, ako to dopadne. Čo sa týka toho rozpočtu, tak celkový rozpočet, ktorý je zverejnený, tak je vo výške 8 160 620 eur, príjem aj výdaj, máme rozpočet vyrovnaný, aj keď momentálne teda už vieme, že príjemovú stránku sa nám nepodarí naplniť v tejto výške, takže budeme musieť pristúpiť k určitým korekciám. Čo sa týka bežného rozpočtu, tak ten je vo výške, už budem zaokrúhľovať, 6,5 milióna, bežný výdaj taktiež 6,5 milióna, čiže rozpočet je vyrovnaný. Čo sa týka bežného príjmu, tak máme rozpočet za školy. Tie vlastné príjmy, to sme tu už preberali. Rozpočet za mesto. Tam máme hlavne ten výnos dane, to uvidíme, ako sa naplní. Podľa komunálnej kalkulačky máme nejaký výpočet. Čo sa týka daní z nehnuteľnosti, to už som spomínal. A ostatné príjmy, tak také väčšie, tam máme prenájom nehnuteľnosti, tie by mali byť dodržané, takže to sú zmluvné poplatky. Čo sa týka bežného výdaja, tak ten sa tiež skladá z výdaja za školy, to už to bolo prednesené, a výdaj za mesto. Ten kapitálový rozpočet, ten som prebehol, čo sa nám všetko nedostalo, ale čo máme v pláne, takže to uvidíme, ako sa vyvinie počas roka. To, čo sa dostalo do rozpočtu, tak máme projektové dokumentácie a tie sú kryté príjmom z projektu z masky, z multifunkčného ihriska. To je hlavne z toho dôvodu, aby sme mali vyrovnané zdroje na presno, čo sa týka kapitálového príjmu, kapitálového výdaja. A čo sa týka ešte druhej akcie, čo máme v rozpočte, tak máme na rekonštrukciu domu kultúry Ilava. To je financované z bankového úveru. To je tá akcia, ktorú spomínal hlavný kontrolor, to došlo k tej úprave. A čo sa týka finančných operácií, tak tam máme zapojený ten rezervný fond, ktorý som spomínal, a ten je použitý na splácanie úverov súčasných, ktoré bežia, zároveň nového úveru, ktorým splácame rekonštrukciu ciest, ktoré boli tento rok uskutočnené, a splátky leasingu. To by bolo asi tak skrátka všetko k rozpočtu. Dobre, my tam potom máme ešte aj návrhy na výhľady na 25 a 26, hej, ale to teda dáme to potom. Dobre, otváram teda diskúziu k tomuto rozpočtu na rok 2024, s tým teda, že sú tam aj dva pozmeňovacie návrhy pani poslankyne Schillerovej a pána poslanca Čiernika. Bolo by dobre teda, keby to odprezentovali oni, tieto návrhy, ale predtým teda ešte diskúzia taká všeobecná k rozpočtu, nech sa páči. Poslanec Filo. Dobrý deň, takže ja by som sa chcel opýtať, vraveli ste, že ste na materiály ušetrili 150 tisíc, ak si dobre pamätám, nedávno, ktoré na začiatku zastupiteľstva. Ale ja som našiel v rozpočte niektoré položky, napríklad pri... máte takto telefónce 7, môžem nebo pozrieť? Pán poslanec, ja chcem upozorniť, že mali sme dve porady k tomuto, mohol si poslať aj otázky individuálne na pána Fuseka. Neviem, či teraz budeme tu, poviem to tak, marniť čas jednotlivými položkami, lebo na všetko asi ani odpovedať nebudeme. Ak s tým rozpočtom nesúhlasíš, máš s ním problém, samozrejme máš právo hlasovať proti, ale myslím si, že v rámci nejakej efektivity času by som teda toto neriešil. Ak by som sa mohol vrátiť k tomu márneniu času, tak na porade mi bolo povedané od pána primátora, že pri mojich otázkach ho dvíha zo stoličky, tak som nechcel, aby odišiel z porady, tak som povedal, že sa budem pýtať na zastupiteľstve. Ak sa nemôžem pýtať ani tu, ďakujem, nebudem sa pýtať, ja sa vyjadrím celkom. Pán poslanec, môže sa pýtať a k tým ironickým a sarkastickým poznámkam, ktoré si mal na porade, samozrejme, že ma to dvíhalo zo stoličky, lebo považoval som to za dosť také znevažujúce prácu, ale nie moju, ale tých ľudí, ktorí sa na tom rozpočte, na tom tvorbe
podielali a pripravovali ho a nejaké také poznámky k tohto typu sa mi nepáčili. Ale ak sa chceš pýtať, povedal som to len kvôli tomu, že bolo toto, ale ja ti to právo neberiem, nech sa páči, máš priestor. Neviem, či na všetko budeme odpovedať. Nebudeme vedieť odpovedať. Ako ste povedali, nebudeme márniť čas, len jedna technická otázka. Nenašiel som tam na také výdavky ako Deň učiteľov, stávanie mája, Silvester, Nový rok, absolútne nič. Takisto v tých tých šetreniach na to materiály, tak ja som našiel materiál napríklad pri CO ochrane zvýšenie z 200 na 3600 eur, pri mestskej polícii z 1,2 na 6,9 tisíca eur, takže neviem, prečo sú tam také veľké nárasty. A teda za ďalšie je tam položka Dom kultúry 11 tisíc na nejaké interiérové vybavenie. Tam ide prebiehať celková rekonštrukcia, tam sa neráta s interiérovým vybavením, keď tam máme 11 tisíc. Ja neviem, či na toto niečo vieme odpovedať, Stano, k tomuto, hej. Ja vám poviem toľko, čo sa týka tých kultúrnych a spoločenských akcií. Viete, že jednak teda bude prebiehať rekonštrukcia kultúrneho domu, ale zase opäť, keď si mám pomôcť s príkladmi z iných miest, tak napríklad Zvolen zrušil dotačnú schému pre športové kluby. Prvé, čo sa kráti v rozpočtoch ostatných miest a obcí, sú práve dotácie na šport a kultúru. Bohužiaľ, hovorím bohužiaľ, ale je to dôsledok dedofinancovania samospráv. Vy ste dneska napríklad neodsúhlasili navýšenie teda v rozpočte, teda príjmovej stránky, takže opäť budeme musieť krátiť a možno aj z toho materiálu, alebo ja neviem z čoho. Hovorím to ako reakciu na to, čo sa to práve teraz udialo, takže asi toľko to k tomu ja momentálne viem povedať. Nech sa páči, diskusia ďalšia. Pokiaľ nie, tak poprosím tie pozmeňovacie návrhy od poslancov. Alebo... Ja mám otázky, ale predpokladám, že mi zase nebude odpovedať, lebo ja to mám konkrétne, cez celý pán Fusek na porade nejaké tie položky, tak ja to mám podľa čísiel, neviem, budem vám hovoriť čísla a si to osvetlíme, alebo teda úsmev a nebudeme to ani tu riešiť, hej? Alebo budeme teda marniť čas, hej? Keďže rozpočet... podľa všetkého, len zdvihnite ruku, schváľte a dajte nám... Pán poslanec, zase je to v rámci nejakých hypotéz. Vy ste mi neskákali do reči, ja vás tiež nechám hovoriť, ja dohovorím a potom sa vyjadlím. Len hovoríte hlúposti. Ja vám neskáčem do reči, tak ma nechajte hovoriť. Hovorte. Alebo ste mi zobrali, hovorte. Ste mi toto? Myslím, že je slušné nechať človeka dohovoriť a potom mu odpovedať. Ja som vysvetlil, prečo toto vlastne sa... Ešte raz vás poprosím, môžete mi neskákať do reči. Môžete hovoriť, to vám bráni. Hovorte. Skončil som. Výborné. Je to maximálne neslušné, aby ste skákali do reči hoci ktorému poslancovi. Tak sa láskavo správajte ako normálny človek. Sa mám správať, poprosím vás. Nesprávate sa, zase mi skákate do reči. Ja tu mám konkrétne položky, ako mi bolo povedané na porade, vyčíslené všeobecné služby plus 30 tisíc, bezpečnosť ochrany zdravia pri práci 30 tisíc, čo tam bolo navýšené, ostatné odmeny služby, dodatkové, týdem, tu je poschovávaných 300 tisíc eur. Tak to netrebme, že mesto má aké problémy a neviem čo. Hej. Na porade sme sa nemohli vyjadrovať a teraz len dvinite ruku a držte huby. S prepáčením, skončil som. Dobre, dám to na pravú mieru. Nikto za vám nebránil na porade vyjadrovať. Opakujem, boli dve porady k tomuto. Mali si dostatočný priestor s tým, že ste mohli individuálne písať na pána Fuseka. Pán Fusek, ak na takéto otázky niektoré viete odpovedať, nech sa páči. Ale ja som vám upozornil na to, že v rámci efektivity času tieto veci sa už preberali a naozaj neviem, či na všetky tie otázky vie teraz niekto tu zodpovedať. Ja by som k tomu len povedal, že ten materiál má 175 strán, ktorý som posielal 27.11. A teraz môžeme si to prejsť jedno po druhom, ale ako chceme. Je to poslancovi, ja mu brať slovo nebudem. Pán poslanec Meliš. Ja sa chcem opýtať, čo sa teraz vyjadrujeme, ideme hlasovať o celkom rozpočte, áno? Takže ja určite nebudem hlasovať za tento rozpočet. My sme mali nejaké body, ktoré sa nám nepáčili po tej Záhumenskej ulici. Teraz hovoríte, že s tým, že sa poslanci postavili proti tomu alebo začali si kontrolovať veci, tak vlastne Štrabaku sa nezaplatilo toľko, čo sa malo, ale zaplatilo sa o 50 tisíc menej. Takže myslím si, že kebyže takto nesúhlasíme s tým, keď bolo navýšenie na škôlku, tak by sme možno, že tiež ušetrili tých 96 tisíc. A
Nie som presvedčený, že vy ako mesto sa správate seriózne ku nám ako poslancom. My sme dali nejaké body, čo by sme chceli, aby sa zlepšilo. Jediné, čo sme dostali o tom, že sa môžeme obrátiť zákonom 211 ako občania obyčajní, aby sme si zistili informácie a dobre sa rozhodli. Takže neviem, či tá komunikácia mesta s poslancami je taká dobrá, keď hovoríte, že poslanci stále útočia, poslanci, aspoň ja osobne chcem nejaké informácie, aby som sa dobre rozhodol o tom. Ja nehovorím, že či robíte také veci alebo také veci, len nám dajte informácie. Keď nám nedáte informácie, tak, jak som aj hovoril, kedysi dávno vzniká tu korupčné prostredie a pritom to nemusí byť tak. Ale my chceme informácie. A s tým, že keď chceme informácie, tak sa po nás kričí. Takže jediná vec, kedy my môžeme vás nejak prinútiť, aby ste robili tak, ako my si predstavujeme, či schválime rozpočet alebo neschválime. Keď sa neschválí rozpočet a pôjde sa do toho provizória, tiež to nie je taký problém, akorát každú tú vec my musíme byť informovaní a budeme o nej schváľovať. Takže to je môj názor na to, napríklad, tak vám poviem, no, odpad sme zvýšili. Ale ja si myslím, že technické služby neplnia ten účel, čo majú plniť. Tiež sú tam určité množstvo peňazí. Vždycky technické služby plnili sociálny charakter pre mesto. Boli tam tí slabší, zaostalejší zamestnaní. A teraz je to jak nejaká výrobňa. Prečo neurobíme ten sociálny podnik? Urobia to, teraz to robí aj v Partizánskom. Pán Božík robí sociálny podnik, takže každý to robí len, aby ušetrili peniaze pre mesto a vlastne pomohli tým sociálne slabším, čo sú, aby nechodili po uliciach žobrajúci, ale aby sa zamestnali. Na to všetko sú príspevky zo štátu. A tie príspevky do rozpočtu sa dajú inak zohnať tiež, aby tam sme nemuseli zvyšovať dane a ostatné veci, len treba porozmýšľať. To je asi tak skrátke, aby sme nemali čas. Skončil si, a máš otázky k rozpočtu ešte nejaké? K rozpočtu nie, len moje vyjadrenie dobre, k tomu rozpočtu. Dobre. Pýtam sa znova, k rozpočtu sú ešte nejaké otázky? Pokiaľ nie sú, poprosím tie pozmeňujúce návrhy po poslancov, aby predniesli a bude sa o nich hlasovať. Môžem? Takže môj pozmeňujúci návrh spočíva v tom... Co? Počujem, hej. Počujeme. Nefunguje? Nemá počuť? Áno. OK. Takže môj pozmeňujúci návrh spočíva v tom, že sa navýšia finančné prostriedky pre mestský futbalový klub. Keďže v aktuálnom roku bolo pre mestský futbalový klub vyhradených cca 4000 eur a celkové potreby mestského futbalového klubu sú viac ako 25000 eur, tak som skonštatoval, že pokiaľ chceme, aby futbal v Ilave pokračoval a opäť nekončili niektoré mládežnické týmy, tak myslím si, že by mal byť v našom záujme im prispieť nejakou sumou a môj návrh spočíva teda vo výške 5000 eur. Táto suma bude tvoriť hlavne príspevok na štartovné, na rozhodcu a na dopravu. Dobre, neviem, či chce sa k tomu poslaneckému návrhu niekto vyjadriť, alebo rovno dáme teda návrhovú komisiu, ktorá tu prečíta, bude sa o ňom hlasovať. Ale kľudne sa teda, ak niekto ešte chce k tomuto návrhu poslanca vyjadriť, je tu ten priestor. A pokiaľ není nikto, tak poprosím návrhovú komisiu a bude sa hlasovať o ňom. Návrh uznesenie číslo 1/2023 z 11. plánovaného zasadnutia mestského zastupiteľstva mesta Ilava konaného dňa 13.12.2023 o 17. hodine v KSD Ilava Klobušice. Mestské zastupiteľstvo v Ilave v časti C schváľuje za 14. pozmeňujúci návrh poslanca inžiniera Štefana Čierníka k návrhu rozpočtu mesta Ilava na rok 2024, kde sa navrhuje navýšenie bežného výdaja na stredisku 08.1.0 rekreačné a športové služby na položky transfer športovým organizáciám Mestský futbalový klub Ilava o 5000 eur, ktoré bude kryté znížením bežného výdaja na stredisku 01.1.1 výkonné a zákonodárne orgány na položke plyn, budova bývalej obchodnej akadémie o 5000 eur. Dobre, dávam hlasovať, kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovanie? Ďakujem, konštatujem, že tento návrh bol prijatý. Aj poslankyňa Šilerová, ty tam máš tiež
Ja podávam pozmeňujúci návrh pre folklórny súbor strážov. Vzhľadom k tomu, že folklórny súbor reprezentuje naše mesto na kultúrnych podujatiach a potrebujú si doplniť nejaké nové hudobné nástroje, tak navrhujem im pôvodnú cenu, ktorá im bola odsúhlasená, zvýšiť o 1500 eur. Dobre, je to tvoj návrh. Chce sa k tomu niekto ešte vyjadriť? Pokiaľ nie, poprosím návrhovú komisiu. Návrh uznesenie číslo 1 z 2023 z 11. plánovaného zasadnutia mestského zastupiteľstva mesta Jihlava konaného dňa 13.12.2023 o 17. hodine v KSD Jihlava Klobušice. Mestské zastupiteľstvo Jihlava v časti C schvaľuje za 15. pozmeňujúci návrh poslankyne Dani Šilerovej k návrhu rozpočtu mesta Jihlava na rok 2024, kde sa navrhuje navýšenie bežného výdaja na stredisku 08.2.0 kultúrne služby na položke folklórny súbor strážov, transfer umeleckým súborom a divadlám o 1500 eur, ktoré bude kryté znížením bežného výdaja na stredisku 08.1.0 rekreačné a športové služby na položky transfer organizáciám o 1500 eur. Dávam hlasovať, to je za. Je niekto proti? Držal sa niekto hlasovanie? Ďakujem. A teraz poprosím návrhovú komisiu o bod číslo 16. To je obr. 16. Celkový rozpočet 24. Ešte máme v Amberie na vedom, časti prerokovalo. Tak poďme na to. Návrh uznesenie číslo 1 z 2023 z 11. plánovaného zasadnutia mestského zastupiteľstva mesta Jihlava konaného dňa 13.12.2023 o 17. dne v KSD Jihlava Klobušice mestské zastupiteľstvo Jihlava v časti A prerokovalo za 7. pozmeňujúce návrhy poslancov k návrhu rozpočtu mesta Jihlava na rok 2024. Dávam hlasovať, to je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. A teraz ten rozpočet celkový. Návrh uznesenie číslo 11 2023 z 11. plánovaného zasadnutia mestského zastupiteľstva mesta Jihlava konaného dňa 13.12.2023 v 17. dne v KSD Jihlava Klobušice. Mestské zastupiteľstvo Jihlava v časti A prerokovalo. Za 8. návrh rozpočtu mesta Jihlava na rok 2024, vrátane návrhu programového rozpočtu a výhľady na roky 2025 a 2026, vrátane programových rozpočtov. Yes. A v časti C schvaľuje za 17. návrh rozpočtu mesta Jihlava na rok 2024 a návrh programového rozpočtu mesta Jihlava na rok 2024 v štruktúre vyvesené na úradnej tabuli a na internetovej stránke mesta dňa 27.11.2023 znení pozmeňujúci návrhov. Ďakujem, dám hlasovať, to je za. Je niekto proti? Dvaja. Zdržal sa niekto hlasovania? Jeden. Konštatujem, že rozpočet bol prijatý. Dobre, čiže rozpočet máme za sebou. Bod číslo 17 je plán porada zastupiteľstiev. Ešte tie výhľady. Á, tie výhľady, som sme zabudli. Tie sme už odhlasovali, že sme... Ale teda, no, dobre, uzavrieme to tým, že poprosím pána Fuseka na výhľad na rok 25 a 26, ak je to ďaleko, ale v rámci legislatívy je to potrebné, tak nech sa páči. Čiže len v krátkosti, na tie ďalšie roky máme bežný rozpočet na rok 2025 vo výške 6 923 270. Príjem výdaj taký istý, kapitálový rozpočet je v schodku 1 030 000 eur a finančné operácie sú zase v príjme 1 030 000 eur. Celkový rozpočet na rok 2025 výhľadovo je vyrovnaný. Čo sa týka rozpočtu na rok 2026 výhľad, tak celkový príjem, teda bežný príjem 7 313 366 eur, výdaj taký istý, čiže bežný rozpočet je vyrovnaný. Čo sa týka kapitálového rozpočtu, ten je v schodku minus 630 000 eur a je financovaný z finančných operácií, ktoré sú plus 630 000 eur, čiže celkový rozpočet výhľad na rok 2026 je vyrovnaný. Dobre, ďakujem. Týmto sme uzavreli bod číslo 16. Máme tam ešte uznesenie niečo? Uznesenie máme ešte, berie na vedomie. Návrh uznesenie číslo 1 2023 z 11. plánovaného zasadnutia mestského zastupiteľstva mesta Jihlava konaného dňa 13.12.2023
o 17. hodine v KSD Ilova Klobušice, mestské zastupiteľstvo Ilovej časti B berie na vedomie. Za 7. návrh rozpočtu mesta Ilova na rok 2025 a 26 vrátania rozpočtu rozpočtovej organizácii a za 8. návrh programového rozpočtu mesta Ilova na roky 2025 a 2026. Ďakujem, dávam hlasovať, to je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Týmto pádom sme tento bod naozaj uzavreli a poďme na bod 17 a to je plán porád a zastupiteľstiev na rok 24. Plán porád a zastupiteľstiev, plánovaný zasadnutie mestského zastupiteľstva Ilova na rok 24 obsahuje 5 plánovaných mestských zastupiteľstiev, to je z 1. 13.2.2024 na sledujúce 16.4.2024, ďalšie 25.6.2024, ďalšie 17.9.2024 a posledné 10.12.2024 každému mestskému zastupiteľstvu. Predchádza porada poslancov. Zastupiteľstva sú v 4 prípadoch plánované do KSD Ilava Klobušice, v jednom prípade do Domu kultúry Hliavka. Dobre, sú nejaké doplňujúce otázky k tomuto, alebo nejaké zmeny termínov, návrh na zmenu termínu? Pán poslanec. Môžem sa aj opýtať, jak je takto, jaké je pravidlo, keď sa zmení ten termín, jak sa teraz zmenil, lebo ja som mal naplánované, ja som to tiež len tak stíhal, že mám naplánované, že vtedy je zastupiteľstvo, o tom sa zmenilo jeden deň, že koľko dní dopredu to treba dať vedieť, alebo aké sú pravidlá v tomto. 3 dní podľa zákona a my sme to avizovali na tej porade 5. vlastne, kedy bolo už jasné, že teda 12.12. bude výjazdové rokovanie vlády v Trenčianskom kraji, čo som teda vám prezentoval s tým, že si myslím, že je dôležité, mal som stretnutie s ministrom obrany, takže teda bol to vlastne návrh pre vás ako poslancov, či túto zmenu budete akceptovať, ale bežne sa to nestáva. Ako tie plánované zastupiteľstva samozrejme idú v tom formáte, ako sú naplánované. Takže toto bola fakt výnimočná situácia a odpoveď je 3 dní vopred. Dobre, ďakujem. Dobre, ak nie sú ďalšie otázky, poprosím návrhovú komisiu. Návrh uznesenie číslo 11/2023 z 11. plánovaného zasadnutia mestského zastupiteľstva mesta Ilava konaného dňa 13.12.2023 o 17. hodine v KSD Ilava Klobušice. Mestské zastupiteľstvo v Ilave v časti C schvaľuje bod číslo 18 plán porada zastupiteľstiev na rok 2024. Ďakujem, dám hlasovať, to je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. V rámci programu máme bod číslo 18, tým je návrh dodatku číslo 2 k zásadám odmeňovania poslancov mestského zastupiteľstva. Bude predkladať pán poslanec Šupak. Predkladám návrh za skupinu poslancov a to návrh dodatok číslo 2 zásady odmeňovania poslancov mestského zastupiteľstva v Ilave, ktorým sa upravujú zásady odmeňovania poslancov takto v článku 1, bod 1, ktorý znie v článku 2 s názvom odmeny poslancov za výkon činnosti poslanca v mestskom zastupiteľstva a jeho orgánov a odmeny ostatných členov komisií a mestských výborov sa pôvodný bod číslo 2 ruší a nahradza novým, ktorého znenie je odmena podľa článku 1 odsek 1 písmeno A pozostáva z týchto čiastkových odmien za A odmena za aktívnu účasť na zasadnutí mestského zastupiteľstva vo výške 100 eur, po B odmena za aktívnu účasť na porade poslancov mestského zastupiteľstva vo výške 100 eur, za C odmena za aktívnu účasť na zasadnutí komisie vo výške 50 eur a to v rovnakej výške pre predsedu aj člena komisie. Za D odmena za aktívnu účasť na zasadnutí mestského výboru vo výške 50 eur a to rovnakej výške pre predsedu aj člena mestského výboru. Ostatné ustanovenia zásada odmeňovania poslancov mestského zastupiteľstva v Ilave účinné od 1.7.2019 a dodatku číslo 1 účinného od 1.1.2022 zostávajú v platnosti. Ďakujem. Dobre, ďakujem. Diskusia. Sú nejaké? Pán poslanec. Takže mali sme takú na porade takú debatu, takže toto som vlastne vyprovokoval ja. Toto zvyšovanie odmien, nie je to tým, že by som ja potreboval viacej, ale videl som prácu aj
pána Fila aj pána Šupáka, ozaj sa venujú veľa tej práci a tie odmeny boli podľa mňa, jak hovoril pán Šupák, len 30% alebo 35% hodnoty, čo môžu poslanci dostávať, teraz to dosahuje okolo 60-70%, takže není sú oni tí, čo to navrhujú, ale ja som ten, čo som to navrhoval a myslím si, že ste peniaze zaslúžia oni. Iba to som chcel. Dobre, ďakujem. Niekto ďalší? Pokiaľ nepoprosím návrhovú komisiu. Návrh uznesenie číslo 1/2023 z 11. plánovaného zasadnutia mestského zastupiteľstva mesta Ilava konaného dňa 13.12.2023 o 17. hodine v KSD Ilava Klobušice. Mestské zastupiteľstvo v Ilave v časti C schvaľuje za 19. dodatok číslo 2 k zásadám odmeňovania poslancov mestského zastupiteľstva v Ilave. Ďakujem. Kto je za? Kto je za? Poprosím ešte raz. Dobre, ďakujem. Kto je proti? Dvaja. Zdržal sa niekto hlasovania? Jeden. Návrh bol prijatý, takže tak bude v časti schváluje. Dobre. Dostávame sa na bod číslo 19 a tým je ukončenie členstva v SPOZE. Je to z dôvodu, teda, že pani dlhoročná pracovníčka Anka Riecka odišla do predčasného dôchodku. Z toho titulu nemôže vykonávať ani činnosť, teda nejakú finančne honorovanú, keďže išla do predčasného, ale to sa môže zmeniť potom, pokiaľ teda bude mať normálny starobný dôchodok, tak to poviem. Ale z toho titulu vlastne musí to tie členstvo byť na nejaký čas zrušené a nahradené inou pracovníčkou, takže to je. Takže je tu vlastne žiadosť od nej. Anna Riecka, bytom Medňanská a tak ďalej sa od dňa 20.11. zdávam členstva v Zdvore pre občianske záležitosti pri Mestskom úrade Ilava a taktiež kultúrnej komisii pri Mestskom zastupiteľstve Ilava. Takže z toho titulu dochádza k tým zmenám. Dobre. Prosím návrhu komisiu. Ja len k tomu, že tým rušením členstva zároveň je tu návrh na doplnenie člena komisie pre kultúru a šport, kde na porade poslancov teda vyplynul, že aby to bol zamestnanec z mesta. Je tu návrh na pani Jarmilu Dušičkovú. Pokiaľ má niekto iný návrh, tak nech sa páči. Pokiaľ nie, tak poprosím návrhu komisiu. Návrh uznesenie číslo 1/2023 z 11. plánovaného zasadnutia mestského zastupiteľstva mesta Ilava konaného dňa 13.12.2023 o 17. hodine v KSD Ilava Klobušice. Mestské zastupiteľstvo v Ilave v časti F ruší členstvo Anny Rieckej v SPOZE a v Komisii pre kultúru a šport. Dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Návrh uznesenia číslo 1/2023 z 11. plánovaného zasadnutia mestského zastupiteľstva mesta Ilava konaného dňa 13.12.2023 o 17. hodine v KSD Ilava Klobušice. Mestské zastupiteľstvo v Ilave v časti G volí za prvé Jarmilu Dušičkovú za člena komisie pre kultúru a šport. Dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Dostávame sa na predposledný, alebo teda pracovný bod, to je požiadavky komisii pri mestskom zastupiteľstve v Ilave. Finančnú majetku máme za sebou, komisia pre výstavbu a životné prostredie, neviem, kde je tu pani poslankyňa Hujová, takže nemáme z toho výstup. Sociálno-bytová komisia, tam je, myslím, výstup aj v uznesení. Čo? Áno, od posledného zastupiteľstva sociálno-bytová komisia zasedala trikrát. V októbri, 2. októbra, 13.11. a 7.12. 2. októbra komisia sa oboznámila so žiadosťou o pridelenie nájomného bytu občianke Zladiec. Komisia ale tejto občianke neodporúča žiadosť zaradiť do poradovníka, nakoľko žiadateľka nepredložila všetky potrebné doklady k zaradeniu do poradovníka. Listom sme ju vyzvali na doplnenie. Sociálna komisia sa oboznámila s informáciou od sociálneho referenta, že výpomoc v rámci spolupráce s Lidlom stále prebieha, aj keď vo veľmi malom množstve.
Niekedy sa stane, že pri vyzdvihnutí potravín po týždni nie je vôbec možné skompletizovať obdarovanie ani pre jedného prijímateľa. Ďalej sa sociálna komisia bola teda informovaná so stanoviskom právnika mesta od sociálneho referenta, že ohľadne doplnenia VZN číslo 7/2019, ktoré bolo, že nie je dôvod doplnenia uvedeného VZN o vetu, kompletnú žiadosť predloží odborný referent sociálnych vecí príslušnej komisii pri mestskom zastupiteľstve. Tak nám to bolo napísané. 13.11. bytová komisia sa oboznámila so žiadosťou od pani občianky z Veľkej Lúky o ukončenie nájmu na nájomnej bytovke Medňanská 894 Ilava. Komisia žiadosť prejednala a odporúča žiadosť schváliť a zároveň odporúča uzavrieť zmluvu s ďalším žiadateľom poradovníku od 15.12.23 na 3 mesiace. Sociálna komisia sa oboznámila s informáciou, že bola pridelená jedna mimoriadna výpomoc obyvateľke mesta Ilava. 7.12.2023 sa bytová komisia oboznámila so žiadosťou občianky mesta Ilava z ulice Kukučínova. Tiež si podala žiadosť o pridelenie nájomného bytu, ale taktiež táto žiadateľka nepredložila všetky potrebné doklady k zaradeniu do poradovníka, takže bola vyzvaná, aby si doplnila potrebné doklady. Sociálna komisia sa oboznámila s informáciou, že bola zamietnutá žiadosť o mimoriadnu výpomoc obyvateľovi mesta Ilava. Komisia prerokovala informáciu, že bude 18. sociálne slabším obyvateľom prerozdelená potravinová pomoc v spolupráci s obchodným reťazcom Lidla a z rozpočtu mesta. Ďakujem, čo sa prejednalo na komisii. Dobre, ďakujem. Neviem teda, či sú otázky od poslancov na komisiu a pokiaľ teda nie sú, tak sú tam dve ešte v uznesení, tak poprosím návrhovú komisiu. Návrh uznesenie číslo 1/2023 z 11. plánovaného zasadnutia mestského zastupiteľstva mesta Ilava konaného dňa 13.12.2023 o 17. hodine v KSD Ilava Klobušice. Mestské zastupiteľstvo v Ilave v časti C schvaľuje za 20. ukončenie nájomnej zmluvy NZ 603/30/2023 zo dňa 27.2.2023 k 31.12.2023 Marii Kováčovej, bytom Veľkoľudská 51 962/31 Veľká Lúka, ktoré predmetom bol nájom jednoizbového bytu 1.1b nachádzajúceho sa v bytovom dome na ulici Medňanská súpisné číslo 894, ktorý je postavený na pozemku parcelné číslo KN 308/7 zastávané plochy a nádvoria o výmere 354 m štvorcových zapísaných na LV číslo 1500 katastrálne územie Ilava. Dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. A ešte ten jeden bod. Návrh uznesenie číslo 1/2023 z 11. plánovaného zasadnutia mestského zastupiteľstva mesta Ilava konaného dňa 13.12.2023 o 17. hodine v KSD Ilava Klobušice mestské zastupiteľstvo v Ilave v časti C schvaľuje za 21. uzatvorenie nájomnej zmluvy Olingerovi Bohumírovi bytom 01901 Ilava, ktorej predmetom je nájom jednoizbového bytu 1.1b nachádzajúceho sa v bytovom dome na ulici Medňanská, súpisné číslo 894, ktorý je postavený na pozemku parcelné číslo KN 308/7, zastávané plochy a nádvoria o výmere 354 m štvorcových, zapísaný na LV číslo 1500 katastrálne územie Ilava na dobu určitú, to je od 1.1.2024 do 31.3.2024 za mesačné nájomné vo výške 83,25 eur. Ďakujem, dám hlasovať. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem.
Posúvame sa na Komisiu pre kultúru a šport. Komisia pre kultúru a šport zasadala jedenkrát od posledného zastupiteľstva. Konala sa 23.11. Komisie sa zúčastnili 4 členovia z 5. Zasadnutie sa nezúčastnila pani Riecka, ktorá ma informovala, že v priebehu novembra odišla do dôchodku. Hlavným predmetom zasadnutia komisie bolo navrhnúť rozdelenie finančných prostriedkov vyhradených pre organizácie spadajúce pod rekreačné a športové služby mesta Ilava v celkovej sume 15 803 eur. Komisia skonštatovala, že žiadatelia požadujú výrazne viac finančných prostriedkov, ako mesto Ilava vyhradilo na transfery týmto organizáciám. Preto komisia dospela k rozhodnutiu, že nevypracuje návrh transferu prostriedkov týmto organizáciám, keďže nedisponuje kľúčom, ako tieto prostriedky spravodlivo rozdeliť. V rámci komisie sme sa zhodli, že sa chceme v budúcom roku dohodnúť na kľúči, podľa ktorého budeme vedieť vypracovať návrh na spravodlivé rozdelenie vyhradených prostriedkov. Dobre, ďakujem. Ja som sa vyjadril ešte pred tým, ako ste zasadali, že neuzurpujem si právo nejakým spôsobom rozdeľovať tie prostriedky na kultúru a šport. Je to záležitosť, skôr my to vidím ako poslancov, teda, ktorí následne o tom aj hlasujú. A tu teda len chcem zase zopakovať to, čo som tu už povedal, že samozrejme, že sa snažíme tie naše organizácie, ktoré máme a ktoré fungujú a dosahujú veľmi aj slušné výsledky, niektoré udržať pri živote, no len je to v súčasnosti dosť komplikované v rámci financovania. A to by som sa už opakoval, takže nechcem to tu znova opakovať. Takže, dobre. Sú nejaké otázky tejto komisii? Pokiaľ nie, komisia pre školstvo, ale pani poslankyňa to není, neviem, či zasadali. Nemám z toho výstup na budúce. A komisia ochranu verejného záujmu asi nezasadala tiež. Dobre. Tým pádom sme komisiu ukončili. Poprosím návrhu komisiu. A návrh uznesenie číslo 1/2023 z 11. plánovaného zasadnutia mestského zastupiteľstva mesta Ilava konaného dňa 13.12.2023 o 17. hodine v KSD Ilava Klobušice. Mestské zastupiteľstvo v Ilave šťastí a prerokovalo. Za 10. požiadavky komisii pri mestskom zastupiteľstve v Ilave. Ďakujem, dámy a pánové, to je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Nezdržal. Nasleduje bod číslo 21, tým sú požiadavky mestských výborov. Poďme v poradí, ako tam tu mám napísané, čiže Kukučínova stred. Kde som si istý, či sme zasedali niečo? Nezasedali ste. Nezasedali. Dobre. Bedňanská skala. Zapni si mikrofón, pani poslankyňa, prosím, čo nechce. Dali sme sa tu požiadavkou občanov z ulice Jesenského s problémom parkovania na chodníku z dôvodu novelizácie zákona o pozemných komunikáciách. Vozidlá začali parkovať na ceste, ktorá sa stala nepriechodná, a žiadajú, či by sa dala osadiť nejaká značka s možnosťou státia na chodníku. Asi zákon to neumožňuje, takže neviem. Zákon umožňuje, ja ťa teda doplním, páč, iba toľko teda, že ako zákon umožňuje, len tu ide o to, že to musí mať nejaké parametre, možno kolega pán Lukáč by mohol k tomu povedať viacej, a ako teda za ktorých teda to môže byť vyznačené. Ako. Zákon to umožňuje, len hovorím, musí to byť v nejakých parametroch. No lebo že sa im nedá, nemajú ani teda možnosť niektorí parkovať vo vlastnom dvore. Ďalšou požiadavkou bolo odstránenie orecha napadnutého hubovitým ochorením, ktorý rastie na hranici mestského pozemku a pozemku pána inžiniera Vladimíra Bagína na ulici Medňanskej. Ten by ho chcel, aby sa dal z toho jeho pozemku preč. No a my s tým, čo máme, keď to je na jeho pozemku jeho orech? Na mestskom pozemku. Ja som rozumel, že to je na pozemku pána Bagina, tak som to pochopil. Nie. Ktorý rastie na hranici mestského pozemku a pozemku jeho. OK. A to bolo všetko. Ďalej sme sa len opakovanými požiadavkami zaoberali. Dobre. Nemocnica s poliklinikou. Ešte nie. Čiže si to prepáč. Ja som iba člen mestského výboru, nemocnica s poliklinikou a Pivovarská ulica.
keďže predsednička ochorela. Mám iba jeden mail, ktorý by som rád prečítal, ktorý som dostal ja a teda pani Dianova ešte len včera večer 17.44 v súvislosti s návrhom dodatku číslo 3 VZN číslo 9 2019 o nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi a o miestnom poplatku za komunálne odpady a teda, kde táto pani navrhuje v článku 14 názov nakladanie s biologicky rozložiteľnými komunálnymi odpadmi sa pôvodný bod 5 ruší a nahradza novým, ktorý znie kampaňový sezónny zber biologicky rozložiteľného komunálneho odpadu bude zabezpečovaný z pravidla dvakrát do roka a to v jarnom a jesennom období. Mimoriadne môže byť v letnom období zabezpečený ďalší zber biologicko rozložiteľného odpadu. Informácie o spôsobe, termíne a lokalitách zberu bude uverejnené obvyklým spôsobom a to najdesko 30 dní pred plánovaným zberom. Takto znie proste ten článok v VZN-ku, dodatku číslo 3 a ona navrhuje, aby bolo odstranené dvakrát do roka. V pôvodnom VZN bolo uvedené, že sa zabezpečí jarný a jesenný kampaňový zber biologického rozložiteľného odpadu a komunálneho odpadu a za tento rok to bolo 9 krát. Pre nás majiteľov rodinných domov je frekvencia dvakrát ročne veľmi málo. Kompostéry nie sú uspôsobené na to množstvo odpadu, aké rodinné domy tvoria a návrh, že si majú občania nosiť pokosenú travu alebo konáre zo stromov a iný väčší biologicky rozložiteľný odpad je nelogické, nakoľko sa obnovil vozový park technických služieb. Preto by sme vás ako našich zastupcov chceli požiadať, aby sa tento návrh ešte prehodnotil a frekvencia sa zvýšila. Ďakujeme, s pozdravom rodina Vanková, rodina Fabrieva z ulice Štefanikovej. Takže pred mestským zastupiteľstvom som túto žiadosť stihol prejednať s vedúcou technických služieb a dohodli sme sa, že na prvej porade poslancov v novom roku zvážime možnosti, čo sa dá s tým spraviť. Takže len info, odkaz pani Vankovej, že budeme sa s tým zaoberať. Ale bohužiaľ na tomto mestskom zastupiteľstve už sa to nestihlo. Ďakujem. Dobre, neviem, nejaká reakcia z technických služieb? Či zatiaľ teda... Môžem zareagovať, že pred zastupiteľstvom mi toto pán poslanec ukázal. Samozrejme, nejakým spôsobom si to môžeme prejsť aj v rámci komisií, ale aj odpoveď občianke môže ísť, že oni vlastne, každý jeden rodinný dom má práve preto komposter, aby ho využíval. To znamená, že ak náhodou bežná činnosť, ktorá vyjde z kosenia trávy alebo ja neviem, orezov, vždy môžu odovzdať tento odpad na bez poplatku na zbernom dvore. Každý jeden občas. Dobre. Ešte niečo zo Štúrovej? Nie. Či nemusí sa polikliniku Štúrova, hej? Ďakujem všetko. Všetko? Dobre, poďme na Sihoť. Slanec. Takže zasadali sme 24.11., prebrali sme si tam vlastne položky z rozpočtu, mali sme tam nahlásené nejaké nefunkčné osvetlenia, čo sme teda s technickými už skoro vyriešili, ďakujeme. Potom tam bola otázka na nejakú výsadbu nových drevín, takže to sme ich odkázali, teda nech si pozrú, čo by chceli a potom nejako by sme sa dohodli vlastne ohľadne fondu drevín aj s pani Rendekovou, že či to vôbec je reálne vysadiť. Máme tam nové požiadavky o rezanie kríku pred bytovkou 246, nejaké ostrihanie alebo dotvarovanie tej aleje stromov, ktorá lemuje ulicu Kapitána Nálepku. To nebolo, myslím si, už dlhšiu dobu robené. Tam tie stromky už rastú, že to nie je pekné. A potom pokosenie korít pod Hradského a Porubského potoka. Staré ostavujem, nezmenené. Ďakujem. A ja ďakujem na Sihoti. Poviem jednu informáciu, ešte pani poslankyňa za vás, potom poviem ja. No sa chcem len informovať, že či nie je možné nejakým spôsobom upravovať ten mostík cez potok Podhradský, pretože tam sa neskutočne švíka. To ako náhle tam bolo vrstva snehu a proste námraza nejaká je tam, je to okrk. Tieto lávky sú práve vylúčené zo zimnej údržby. Nesmú sa soliť kvôli tomu, že ten povrch je taký, aký je a v priebehu tohto roka sa ten povrch opravoval.
takže tie sú úplne vylúčené zo zimnej údržby, čo sa týka solenia. Napriek tomu my tam dávame kamenivo, aby sa tam až tak nešmykalo, ale iná zimná údržba tam jednoducho nemôže prebiehať. V podstate tie nájazdy, tie, čo sú pred lávkami a za lávkami, tie aj solíme, aby ten nájazd proste nebol taký šmyklavý, ale ako som povedala, vylúčené sú zo zimnej údržby. Dobre, ešte pán Filip. By som sa na to mohol opýtať a nedalo by sa to aspoň teda, keď už tam budete kamene dávať, ja neviem, keď sa tam nemôže odhrňať ani nič, že by to aspoň teda, to bude, že to je často napadané, že by sa to aspoň odmietlo nejako? Ako som povedala, je to vylúčené zo zimnej údržby, ale napriek tomu tam kamenivo dávame, aby sa tam nešmykal. Nemôže sa to... Kamen sa sype na sneď, ale že keby bolo akože len... Poprašený, že není ujazdený ten sneh. Nemôže sa tam ísť žiadnym strojom. Ako keď by sme vyčihli... Nemôže sa ísť... Ako metlou áno, ale napríklad... Ak by sme vyčihli, že zrovna vtedy padá a niekde inde tí ľudia nie sú a je priorita naozaj odstraňovať sneh z týchto lávok, tak vtedy je to možné. Ale to je nie je úplne reálna vec. Dobre, ja som sa o tej Sihoti, mám takú, nechcem povedať, že neoficiálnu, ale informáciu ohľadom výstavby, termínu výstavby mosta cez Váhský kanál, podľa vyjadrenia pána župana, ale nie je to teda ešte úplne asi na papieri, tak to poviem, ale vyjadril sa niečo v tom zmysle, že ten most sa nestihne v tom termíne do konca roka, čo teda sa dalo už asi aj predpokladať z toho titulu. Aká tam je postupnosť prác. Ja som to už komentoval niekde, myslím, že aj na webovej stránke, alebo teda v rámci nejakej debaty. Problém vznikol aj z toho titulu, že vy ste schvaľovali povolenie pracovať pre tú firmu aj v noci, za ktorý ten most realizuje, len vznikol tam problém s tým, že počas novembra bola extrémne veľká teda voda, výška vody v kanáli, vypúšťali nosickú priehradu, a tá voda bola až meter a pol oproti normálu vyššia. Čiže tým pádom im zalievalo tie piliere, ktoré tam, alebo tie, čo tam vrtali. Čiže z toho titulu sa to aj zase spomalilo. No a ďalšia vec je samozrejme, že aj tá konštrukcia sa postupne skladá. Čiže ukončím to len s tým, že podľa tej informácie ten termín realizačný by mal byť predĺžený o 5 mesiacov. Čiže bavíme sa o máji, júni budúceho roku. Dokončenie toho mostu, ale samozrejme už s tými finále, to znamená asfaltom a všetkými tými záležitosťami okolo. Dobre, poprosím Juliavka, neviem, či ste mali zasadnutie. Je zasadal. Dobre, a domácich najlepšie nakoniec, Kolbušice, nech sa páči. Tips, bez výbotí, už ste zasadali sme, písali sme tam požiadavky, všetky, ktoré boli opakované a neboli ešte vybavené, bolo požiadavky, vôbec ste boli čas, tak... Dobre, pozeral som tie požiadavky, v podstate aj pán Fusek o nich dneska mi rozprával v rámci rozpočtu. Ak to tak môžem zosumarizovať, ten budúci rok 2024 asi na nejaké veľké investičné akcie určite mať nebudeme. Uvidíme, ako to bude s 6. etapou rekonštrukčných prácie záchodníkov. Tam by sme chceli určite teda nadať návrh na správanie Hviezdoslavovej ulice, pretože tá sa bude riešiť v rámci PVSky. A uvidíme, ako tým, možno by som zástupcu možno aj poprosil teraz, keby komentoval priebeh tej piatej etapy rekonštrukcie ciest a chodníkov, teda kde sa vynaložilo tak menej finančných prostriedkov, ako sme v pôvodnom rozpočte plánovali, ale na úkor toho, že sa nespravili nejaké výspravky ciest, ktoré sa už v tomto zimnom termíne robiť nedali. A to sme sa bavili o tej prístupovej ceste do Klobušickej materskej škôlky plus nejaké ďalšie. Čiže toto sa nestihlo, uvidíme, to by sme teoreticky mohli zvládnuť budúci rok a uvidíme, nakoľko budeme mať finančné zdroje na také tie menšie projekty, nazvime to, ktoré máme rozpracované. To je aj ten prechod cez chodcov. Dneska som sedel aj s jedným z tým majiteľom toho chodníka, ktorý je dosť problematický oproti šatkovi cyklo, takže tam sa tiež nejaké veci riešia. Uvidíme. Pán zástupca. Začnem to Hviezdoslavou. V budúcom roku je už takmer isté, že Povazka vodárenská spoločnosť tam bude robiť rekonštrukciu kanalizácie,
plus vodovodnej siete. V rámci toho teda mesto Jihlava by chcelo urobiť aj novú vodovodnú pripojku do bývalej obchodnej akadémie a v rámci toho PVSK nám spraví aj preložku kanalizácie, ktorá vedie cez pozemok, kde je plánovaná výstavba zariadenia pre seniorov. To je, musíme každopádne naplánovať potom rekonštrukciu Hezoslavec, čo sa týka chodník tam je spravený, ale čo sa týka krytú vozovky. Čo sa týka 5. etapy rekonštrukcie miestnych komunikácií je pred záverom, to je na konci tohoto týždňa budú práce ukončené s tým, že podľa skutočného urobilo sa skutočné vyhotovenie a skutočný odpočet zrealizovaných prác, ktorý teda bude aj predmetom dodatku číslo 3, kde sa nebude samozrejme upravovať dátum ukončenia ulice Zahumenskej, ale bude sa upravovať cena diela, ktorá bude plus minus okolo 550 000 eur. To znamená, po skutočnom zameraní a zrealizovaní prác a vzájomnom odsúhlasení tá cena klesla plus minus o 50 000 eur. Dobre, čiže to je k tej 5. etape, ale pozvolne sa presúvame už do časti rôzna diskusia, aby som najskôr ukončil ten bod mestských výborov a potom by sme sa mohli teda ešte venovať nejakým témam, ak treba to prediskutovať. Návrh uznesenie číslo 11/2023 z 11. plánovaného zasadnutia mestského zastupiteľstva mesta Jihlava konaného dňa 13.12.2023 o 17. hodine v KSD Jihlava Klobušice. Mestské zastupiteľstvo v Jihlave v časti A prerokovalo za 11. požiadavky mestských výborov pri mestskom zastupiteľstve v Jihlave. Ďakujem, dám hlasovať, to je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Nezdržal. Čiže je tu diskusia rôzna, nech sa páči zo strany poslancov. Hlasí sa pán Bajzík. To isto skupinou poslancov, ako bol menený poriadok odmeňovania poslancov mesta Jihlava, som bol oslovený s tým, že podľa tohto poriadku a článku 2, odstavec 3 tohto poriadku poslancovi môže byť priznaná aj mimoriadna odmena za súčinnosť pri realizácii akcií mestskej časti a jeho participáciu na akciách a projektov celomestského, regionálneho alebo celoslovenského významu a participáciu na projektov EU. Výšku odmenu navrhuje primátor alebo zástupca primátora a schvaľuje ju mestské zastupiteľstvo. Pri určovaní výšky a schvaľovaní mimoriadnej odmeny musí byť dodržaný limit uvedený v odstavci 1 tohto článku. To je, v kalendárnom roku môžu byť poslancovi poskytnuté odmeny najviac do výšky jedného mesačného platu primátora bez zvýšenia podľa príslušnej platovej skupiny. Aj z tohto dôvodu v uznesení bode číslo 22 bude návrh odmien poslancov mestského zastupiteľstva nasledovne, to je pre každého poslanca mestského zastupiteľstva Jihlava za rok 2023 za aktívnu prácu poslancov o výške 300 eur. A čítaš to na Vitec a čo najmyslí? Nech sa páči, ešte samozrejme diskusia k tomu. Pokiaľ nie sa nikto nehlasí, poprosím návrhovú komisiu. Návrh uznesenie číslo 1/2023 z 11. plánovaného zasadnutia mestského zastupiteľstva mesta Jihlava konaného dňa 13.12.2023 o 17. hodine v KSD Jihlava Klobušice. Mestské zastupiteľstvo v Jihlave z časti C schvaľuje za 22. návrh odmien poslancov mestského zastupiteľstva nasledovne. Inžinier Anton Bajzík 300 eur, inžinier Štefan Čiernik 300 eur, magistra Dianova Jana 300 eur, doktorka Egliová Etela 300 eur, inžinier Filip Pavol 300 eur, Ujová Ľudmedla 300 eur, Martin Komana 300 eur, inžinier Tibor Meliš 300 eur, doktor inžinier Peter Melo 300 eur, Šilerová Dana 300 eur, Strelíšak Daniel 300 eur, inžinier Šupak Pavol 300 eur, bakalár Vavrik Branislav 300 eur. Odmeny sa vyplácajú za aktívnu prácu poslancov v roku 2023. Ďakujem, dávam hlasovať, to je za. Je niekto proti? Dvaja. Zdržal sa niekto hlasovania? Jeden. Konštatujem, že návrh bol prijatý. Bude v časti schvaľuje.
týmto sme vyčerpali, čo sa týka v rámci aj uznesenia, aj v rámci, neviem teda, či sa z poslancov do tej diskusie niekto hlási, ale máme tu aj verejnosť, ktorá s nami vydržala pomerne dlho. Neviem, či chcete sa aj vy zapojiť do tejto debaty. Nech sa páči, máte ten priestor. Dobrý večer. Plním pokyny pána kameramana, že sa mám postaviť tu, aby som bol viditeľný. Takže vypočul som si toho tu ozaj veľa v porovnaní Ilavy s Košicami. Ja by som v prvom rade chcel poďakovať tomu šedivému pánu poslancovi za veľmi triezve názory na ozaj na podstatné veci. Ale ja som tu kvôli inému. My máme problémy s komunálnym odpadom. Ja som zažil tých vedúcich strediska, aj riaditeľov dokonca veľa, ale ja si nejdem ich menovať teraz, ale ja si pamätám toho prvého takého starého, už plešatého pána, ktorý ma raz, keď som bol so žiadosťou za ním a sa pýta, vy ste občan Ilavy? Rekl, áno, som. Tak vám, ako Ilavanovi, musíme pomáhať. No ja si to odtedy pamätám nejako a jak si, neviem. No, nedarí sa. Veľmi ma zaujalo, že naši poslanci za Klobušice nemali vôbec pripomienky k tým odpadom, k tomu zvyšovaniu tých sadzieb. Poviem asi takto. Triedíme odpad. Mám tam 3 vrecia, máme kompostér. Keď príde po 2 týždňoch odpad, tak dám 5 litrový sáčik takto na smetár. Moja zberná nádoba nebola už asi rok a pol na tom kukavoze, čiže nebola načítaná, lebo ja ozaj neprodukujem odpad. Vlani sa zvyšovalo, tento rok sa bude zvyšovať, ako som počul, že o 10 eur. Takže, dobre, nevadí, počul som, hej. To není podstatné až tak, či toľko alebo toľko. Chcem poznamenať. Predchádzajúci vedúci boli denne v teréne. Chodili, videl som to, ich auto som už poznal. Prechádzali svoje rajóny, vedeli, kde čo treba robiť. U nás, ja neviem, je to nejaký taký nonsens. Si zoberte, vyfasovali sme zoznam na celý rok termíny, kedy sa čo zberá. Ak si pamätáte, som vám písala SMS-ku, že už týždeň čakáme, že či sa budeme v nejakej rómskej osade už prirovnávať, že celý víkend nám bude tam stáť ten odpad pred domom. Teraz 4.12. mal byť odvoz odpadu. Dnes a zhodom okolností 2,5 hodiny pred otvorením tohto zasadania prišlo auto a zobralo nám odpad. Po týždni a pol, tak ja neviem, kde je chyba. Či akože nebola nafta, alebo čo? To je jedna vec. Ďalšia vec. Išla jeseň, blížila sa zima. Nabehli kostci technických služieb, začali na Zámodskú ulicu tú trávu vykášať. Prišiel obed, v polke zastali, odišli. Bral som to tak, že dobre, tak dorobia. Nedorobili. Na druhý deň som videl, že išli od Ilavy smerom na Klobušice. Asi 50 metrov pred Klobušicami skončili a už na ďalší deň tam neboli. Veď tu je chaos, to je neskutočné. Si zoberte, máme postavené na cintoríne 2 kompostéry. Teraz boli sviatky. Ľudia vyhadzovali zamrznuté živé kvety. Tamto není kde dať, tam je taká hrba medzi tými 2 kompostérmi. To nikto nevie. Manželka vás kontaktovala, že nám ten chodník tam zarastá. Že to treba asi niečo s tým robiť, alebo tie hroby. Meter a pol tam bola tráva. To sa za predchádzajúcich vedúcich nestávalo toto. Ja otvorím Ilavský mesačník a čo čítam? No same chváli, však dobre, nech je vozový park. Ja to akože beriem. No ale služby občanov sú kde potom? Ďalšia vec. Máme kuka voz nejaký, ktorý má tu čítačku, jak som sa dočítal, nejaké nie sú spárované softvery, hento. Tak nech sa vytiahne z toho kuka voza tie informácie, nech sa to dá na papier a nech to dosť pracne napíše na mestskom úrade, prepíše. Však my z toho nemáme absolútne nič. Pán primátor, ja som čítal vašu odpoveď tomu pánovi, ktorý sa tiež pýtal, že kedy budeme zvýhodnení už aj my, čo,
čo už toľké roky triedíme ten odpad. No viete čo, z vašej odpovede ja som nevedel nič. Ja som to manželke prečítal, my sme nevedeli nič, nám to pripomínalo nejaké, tá odpoveď, také dávne časy, nejdem ani, aby ste sa neurazili. Ej? Takže to je, neviem, či tá komisia vyberala, to výberové konanie bolo podľa titulov, alebo podľa schopnosti, alebo ja neviem podľa čoho. Ale ozaj, je to, bohužiaľ, a navyše, ja nemám problém osloviť smetárov. Nemám problém osloviť kostcov. Na technických službách je zlá atmosféra. Vyslovene zlá. Oni sa stávajú, nie sú spokojní s vedúcim, alebo ja neviem, kto to tam je. No, ďalej. Pol roka pravidelne sa nedodržiava termín toho domového odpadu, ten odvoz. Vždy to je, dobre je tam napísané, že pokiaľ by bolo čosi, tak hej, že na druhý deň to odvezú. Nedodržiava sa minimálne pol roka, sledujem to. Ďalšia vec, keď bol ten odvoz, mal byť toho 4.12. Nemôže sa nikto vyhovárať, že snežilo, alebo čo bolo, mrzlo, pondelok, útorok, bolo slnečno, išiel som do Ilavy po zamrznutom chodníku, neposýpanom, ja, mesto má šťastie, že sa tam niekto nezlomil niečo. Takže ozaj, bohužiaľ, no. Na všech svätých, aby ten odpad, hej, niekde sa dával, tak bol nám tam prisunutý taký železný kontajner, ktorý bol tak zhrdzavený, že sa nedal otvoriť, takže sa tam cez takýto otvor ľudia tam čosi hádzali, nedali sa tie koše tam vysypať. Kde to našli? Ja neviem, či niekde hen tam. Ale to, že dokedy my v týchto odpadoch máme byť solidárni voči, ja neviem, vašim neplačičom alebo voči neprispôsobím, že kedy nám to už konečne zohľadníte, že my triedíme, mnohí netriedia a nám zvyšujete stále dane. Kedy to pocítime? Dobre, môžem teda reagovať. Vy ste sa nepredstavili, či chcete teda povedať aj meno, alebo nemusíte, to na vás, ale vy ste povedali, že ste zo Zámockej ulice? Áno, ja som zo Zámockej ulice, som magister Drahoslávik. Ak dobre. To pomôže k nejakej... Nie, to nie, to je len... Je to taká forma, no. Teda, že teda sa to predstavím, keď niečo rozpráva, lebo viete... Hej, pekne. Máte svoj... Verím, že ma poznáte, takže asi... Máte svoj názor, ja vám ho... Idem vyvracať, lebo by ste si ho už urobili, ale ja teda musím povedať pár faktov, ktorými chcem reagovať. V prvom rade povedali ste si zo Zámockej ulice. Tá ulica sa robila 20 rokov. Teraz sa urobila a ja som to nepočul jediné slovo zo strany nikoho, že teda, že registrujeme to. Bere sa to ako samozrejmosť. Tá ulica stála vyše 200 000, investovali sme ich to tu, investovali sme ich do sem z toho titulu, že to bol aj určitý môj volebný sľub, že to spravíme. Ale to nie len preto, ale urobili sme to pre Klobušica. Toto za prvé. Za druhé, čo sa týka tých odpadov, toho triedenia. Pán zastupca to raz tak pekne povedal, že my máme ten odpad spoločne, a teraz to myslím za Ilavu, Klobušice aj Iliavku. Pretože my sme braní ako celok v rámci technických služieb. Tam je vlastne percentné vyjadrenie, do akej miery dokážeme ten odpad vyseparovať. Máme niečo cez 50%, čo je zatiaľ fajn. Nie je to síce úplne topka, ale je to fajn. A to sa vlastne odvodzuje následne na poplatky, ktoré sú za skládkovanie. Sú tam potom zákonné poplatky. Tak poprosím len uvedomiť si jednu vec. My ako mesto nedokážeme odregulovať a nastaviť to, aby sme tie poplatky nezvyšovali, keďže na základe legislatívy tam pribúdajú povinnosti a samozrejme, že aj tie poplatky sa zvyšujú. To je to MBU, to je to mechanická biologická úprava, o ktorej som tu hovoril. Čiže sú mesta, ktoré už majú teraz nad 50 eur a nehovorím o Bratislave, ktorá má tento rok návrh z 82 na 100, alebo z 86 na 112 eur. Bavíme sa o 120 litrovej nádobe vo frekvencii vývozu 2 týždne.
Čiže tým chcem len povedať, že pokiaľ sa tieto náklady stále budú zvyšovať, jednoducho technické služby nebudeme mať také, aby sme dokázali zachovávať frekvenciu aj služby, ktoré sme doposiaľ robili. Bohužiaľ, toto je realita a nezmení to. Na tom sa nezmení nič moc, pokiaľ k tomu nepristúpi štát nejako zodpovedne a nebude to riešiť komplexne. A poslednú vec tomu fungovaniu tých technických služieb. Každý, a ja som to aj odkomentoval, myslím niekde, každý vedúci technických služieb dal k tomu svoju pridanú hodnotu. Ja si teraz nebudem tu trúfať hodnotiť tých predchádzajúcich, ale chcem povedať, že každý jeden z nich má vlastný štýl a ja zatiaľ nemám najmenší dôvod riešiť vedúcu technických služieb. Má svoj štýl, je tam krátko, takže uvidíme, ako to bude ďalej, ale to je asi tak všetko. A jedna posledná už poznámka. Jeden z dôvodov, kedy vedúci technických služieb odišiel, bolo mi povedané, že to bolo práve z dôvodu toho, že už mohol proste, nedokázal už reflektovať na všetky tie sťažnosti a stále niečo zlé. Proste bol tak demotivovaný, že si povedal, že treba zmeniť priestor a treba zmeniť miesto. Takže bol by som rád, keby ste zohľadňovali túto vec, že tí vedúci to tiež nemajú jednoduché v rámci organizácie práce, jednania s ľuďmi, zabezpečovania služieb. Nič není perfektné, nič není dokonalé, myslím si. Dá sa všeličo zlepšiť, ale ako v globále, nemyslím si, že ako to napísala jedna pani, že sme luník 9. To naozaj bolo dosť dehonestujúce na mesto Juhlava. To je môj pohľad na vec. Vy máte iný. Môžem ešte niečo k tomu dodať? Skúste, ale aby sme teda to nejak... Dobre, ja sa nejdem naťahovať. Ja len akože pán Rendek, ako som ja počul, bol to jeden z najlepších vedúcich, ozaj vychádzal v ústrety a odišiel vraj na matersku. Tak akože tak nám bolo povedané. A ďalšia vec, hovoríte, že ste investovali do tej Zámockej. Ja som kedysi písal článok ešte za pána primátora Daška, kde som navrhoval, aby sa zokruhovala Zámocka. My bývame na samom začiatku. My sme si museli vybojovať tú asfaltku, ktorú máme. My sme si museli vybojovať kanalizáciu, ktorú tam máme, pretože my sme nebývali vedľa Šeptáka, čiže tam na tých nových, ktorá bola odkanalizovaná a nás ako prvých, čo sme tam bývali, obišli s tou kanalizáciou. Takže to bolo len, my sme len stále takí, akože na chvoste boli tam, na začiatku Zámockej. Toto, čo vy hovoríte tam dozadu, hovorím, to mňa ani moc nezaujíma. No, dobre, ďakujem, všetko asi. Aj ďakujem. Ešte niekto sa hlási? Ja chcem... Dobre. Dobrý večer, Slávikova. Ja som manželka. Ale ja som chcela počuť, manžel vám dal otázku. Pani vedúca Vávrová, vy ste pani vedúca, že kedy už budete a akým spôsobom motivovať ľudí, aby separovali odpad? Len na toto polopatisticky ja dávam takúto otázku a ja potrebujem odpoveď. Pretože ozaj my separujeme, ale prečo tí druhí ľudia, oni nemajú motiváciu? Veď to vidíme z tých kontajnerov, trčia pomiešaný odpad a mesto musí potom tým pádom platiť viac. Kde vy dávate vlastne, vy na skladku vyvážate nevyseparovaný odpad? Ako komunálny odpad musíte si, áno, samozrejme, na skladky. No a tým pádom musíte viac ho vyvážať, nie? Preto... Áno, máte pravdu. No a ako budete, a kedy už budete motivovať konečne ľudí? Ako to aj pán primátor spomínal, toto nie je o tom, či ja budem motivovať ľudí. Systém nastavenia akéhokoľvek zberu odpadu Má určité pravidlá. Tak, ako to už bolo niekoľkokrát spomenuté na poradách, niekoľkokrát spomenuté aj v mesačníku, zaviesť akúkoľvek, ani to nebudem hovoriť, že motivačný systém, lebo čo sa týka odpadov, tam nie je motivačný systém, pretože tie odpady nie sú moje. Tie odpady sú ľudí. My ako technické služby vám dokážeme zabezpečiť službu, to znamená, že vám dokážeme prísť a vysypať vám tento odpad. Áno? A teraz je nastavený systém zberu tak, že sa platí paušálny poplatok. Čo áno, ako vy hovoríte, a tak ako aj spomenul pán primátor, a platí sa taxa za Ilavu, Klobušice a Iliavku. To znamená, že áno, je pravda, že jednoducho tí ľudia, ktorí možno separujú vo väčšej miere, nie sú úplne zvýhodnení oproti tým, ktorí neseparujú. Ale toto nie je, toto je o ľuďoch, áno? To znamená, že pokiaľ
a nehovorím len vy, ale celkovo ľudia, pokiaľ nebudú separovať odpad, presne ako ste povedali, bude sa navyšovať množstvo odpadu, ktoré budeme musieť odovzdať na skládku a čím bude väčší odpad odovzdávaný komunálny, nevyseparovaný odpad na skládku, tým väčšie budú poplatky a tým sa tieto poplatky budú musieť premietnúť do samotného poplatku. Veď tomu rozumieme, veď ja som to povedala. Ale čo, ale keď ja, to už... Ja mám, ako myslíte, no že preto, ja mám ako motivovať ľudí? Aspoň ak mám informáciu, tak ja neviem, aj Košice, alebo niektoré mesta, neviem presne. Áno. Ten systém tu nefunguje. Bola by som veľmi rada, keď by som videla jedno mesto, alebo okresné mesto, ktoré nemá zosynchronizované systémy, jednak odpadársky, niektoré nemajú ani vôbec ten systém, a s systémom vyrubovania odpadkov, teda poplatkov, ktoré to nerobia ručne. V dnešnej dobe sa toto nedá. A hovorím to stále, pokiaľ nebude synchronizácia týchto dvoch vecí, nie je možné v plnej miere zabezpečiť akýkoľvek iný systém okrem paušálneho zberu. A kedy bude tá synchronizácia? Toto naozaj nie je otázka na mňa, pretože toto ja vám zodpovedať naozaj neviem. Ja na to trošku odpoviem, ale a vieme teda... A kto sa to zodpovedný? Vieme na to odpovedať v tom zmysle, že Partizánske na tom pracuje a my dúfame teda, keďže šéf Združenia miest a obcí, pán Božík je z Partizánskeho, že potom to bude poskytnuté aj iným samosprávom. Takže robí sa na to, nie je to úplne odložené, len trvá to nejaký čas a hovorím, budúci rok, ja dúfam teda, že už budeme v tom našom opravenom alebo zrenovokonštovom kultúraku v Ilave, a budeme riešiť rozpočet, tak bude ďaleko ťažšia téma odpady, pretože ak sa zavede to MBU, tak to zvýšenie poplatkov za odvoz komunálneho odpadu bude zase dosť markantné. A to by vplyvá zo zákona, s tým my naozaj nič nespravíme. Takže zatiaľ asi kontaktom. Ďakujem. Nech sa páči, pán poslanec, môžeš. Pani Slovíková, ono vždycky za túto celú organizáciu je zodpovedný primátor. Tam pani Vavrová, ona len robí, čo robí, ale pán primátor to organizuje všetko. A ďalšia vec, neviem, koľko tu je ľudí, čo tu má nahlásený, ani nemá nahlásený pobyt, ale smeti tu vynáša. Keď zoberme Slnečnú ulicu a iné ulice, takže tam neviem, či bol robený nejaký rozbor na počet obyvateľov, koľko vyprodukujeme odpadu kilov. Bola nejaká taká štúdia, koľko je priemer slovenský a koľko je vlastne u nás? Lebo dosť veľa ľudí, ja poznám, že majú byty ako investičné, bývajú tam, ale trvalý pobyt majú niekde inde. Asi nebola. Pán poslanec Meliš, zákon o poplatku za komunálny odpad presne stanovuje, na základe čoho sú vyrubované tie poplatky a komu sú vyrúbené, čiže sú poplatníkovi s trvalým pobytom na území mesta s tým, že aj pokiaľ má trvalý pobyt a dá si prechodný pobyt do inej obce, kde je poplatok podstatne nižší a donese potvrdenie z tej obce, že tam je poplatník, tak mesto Ilava nemá právny nárok od neho tento poplatok vymáhať. Bohužiaľ, hovorím bohužiaľ, taký je stav. Ja som to práve pozeral a tam je ešte ďalšia vec, kde užíva tú nehnuteľnosť, tak tam je povinný platiť. Kde ju užíva. Nie len trvalý, prechodný, ale aj to, čo užíva tú nehnuteľnosť. A je tu veľa aj domov, aj bytov, ktoré vlastne nie len, že komunálny odpad, odhrňanie ulic a takisto pouličného svetla nevyužívajú. Preto by bolo možno, že dobre sa zamerať aj na tieto veci, a nájsť týchto, čo neplatia do Ilavy a využívajú služby Ilava. Ďakujem. Dobre, ešte máme ďalšieho diskutujúceho. Dobrý večer, volám sa Martin Kumpán, pochádzam z Volkerovej ulice a chcel by som sa spýtať takú jednu vec. Robila sa tam kanalizácia v minulosti cez tie fondy. Šírka tej cesty, je to slepá ulica, áno. Šírka tej cesty je asi 2,5 metra. V strede to vykopali, opravili, dali nový asfalt, asi meter, a ten zbytek zostal rozbitý. Všetko to dopraskalo, ako to búrali. Je to deravé, zateká to tam, je to tam katastrofálne. Keňa. Volkerová?
Neviete, kde? Ja viem, kde je Volkor, ale bavíme sa o tom, či sme toto sme neriešili v rámci mesta my ako, nejakú akciu, či to, to PVSK to asi riešilo. Tam sa neopravila celá tá vozovka. To, čo dali nové, to je síce pekné, ale to, čo zostalo, to staré, to je dopracované. Dobre, a kedy to bolo? Teraz kde, kedy? Keď robili kanalizáciu, ja už neviem teraz presne, koľko to je dozadu. 3 roky? 4? Nie, to je vyššie. To je vyššie ako 3 roky. 3 roky, no, tak to je. Či... No a ešte taká vec, jak sa to napája na hlavnú komunikáciu. Tam už vznikli také diery, dve také veľké diery, minimálne 25 cm, že ide si tam človek otrhnúť nápravu. Nedá sa to spraviť? Technické služby nemajú aspoň vrecko asfaltu? Že by sa to dalo vyspraviť? Toto nie je len vrecko asfalte, tých vecí je v meste viacej, ktoré treba riešiť vždycky a špeciálne po zimnom období vyskočia nejaké jamy, ktoré riešime. Už som to tu povedal a zopakujem to. My sme mali v pláne vyspraviť teraz v rámci tej 5. etapy asi 1000 m2 a mali sme vytipované nejaké úseky. Keďže sme to nespravili, je otázka teda, že či toto bude vôľa zastupiteľstva teda ísť s tým na budúci rok a teda vysúťažiť to ako samostatnú akciu a vyspraviť najväčšie, najproblémovejšie časti v meste, s tým, že samozrejme také menšie vysprávky a jamy budú riešiť aj technické služby. To neznamená, že technické služby... Tento problém je už dosť dlho, už je od leta. Keď bolo teplo, bolo fajnovo, dalo sa to urobiť, len dá sa povedať, poviem to hlúpo, lopatou ucapať trochu asfaltu, hej. Teraz už keď je mokro a mrzne, tak je to o ničom. Ale mám ešte jeden dotaz, týka sa to potoka, čo ide okolo Kauflandu. Viem, že bola kedysi dohoda, že Kaufland dal vyspraviť ten potok, vykameňovalo sa to, vybetonovalo sa to, je to krásne. Ale bohužiaľ, tam už je taký nálet drevín a taký nános blata, že to je katastrofa. Ani. Že či, kto to má, vodohospodári to má na starosti, alebo kto to má, kto má na nich potlačiť? Zistíme to, nechcem vám tu hovoriť. Ja, to mi je jasné, ja vám to preto oznámujem, aby ste vedeli, aby to prišlo k tomu, že príde veľká voda a vyplaví to tam chalupy. Lebo je to tam zrovna v zákrute. Už to sa to niekedy dávno stalo, že tam voda tiekla po ulici. Čo sa vyplavilo. Sú tu poslanci z Osihote a asi možno viete, možno nie, ale ten Podhradský potok, tá regulácia, ktorá tam teda prebehla, je tiež neslávne dielo, lebo nie je to dobre správené, prerastajú tam kríky a neviem, naletové dreviny a je s tým problém, len my zase ako za mesto na toho správcu máme veľmi malý dosah. Až ešte od Kauflandu. Od predu Kauflandu to celé zarastené. Dobre, zistíme správcu a skúsime ho. Ďakujem. Dobre, ďakujeme, že ste vydržali do konca. Dobre, myslím si, že teda už ešte pán poslanec. A my sme... Chceš mať posledné slovo, poď. Ha, tak aby sme nekončili rok 2023 tým, čo všetko sa nepodarilo urobiť, čo nefunguje. Chcem sa za obyvateľov Pivovarskej ulice a taktiež všetkých obyvateľov, ktorí používajú Pivovarskú ulicu, poďakovať primátorovi a vedeniu mesta za zrekonštruovanie chodníkov na ulici Pivovarskej a taktiež za vyasfaltovanie priestoru oproti pekárni Ižvold. Nie všetko bolo bezproblémové, ale treba oceniť, že dielo sa nakoniec podarilo. Ešte raz mene občanov ďakujem a keďže sme na poslednom zastupiteľstve, želám pokojné Vianoce a veľa zdravia do nového roku, pozitívne myslenie a vieru v to, že tie chybajúce peniaze z dneska na príjmovej časti nájdeme. Nájdeme spoločne. Ďakujem. Ďakujem pekne za pochvalu pre všetkých. Môžeš jasné, len chcem reagovať na toto. Samozrejme, my sa tiež tešíme, bete to tak, že tešíme sa z každej opravenej ulice a určite v tom chceme pokračovať aj v ďalšom období. Len snažíme sa vám vysvetliť, že naozaj sú tie finančné suchoty tak obrovské, že máme problém už s bežnou prevádzkou, ale určite verím tomu, že sa niečo podarí vyboxovať, že tá samospráva tú finančnú injekciu dostane z vlády a teda, že budeme môcť pokračovať 6., 7. a 8. etapou v rámci rekonštrukcií ciest a chodníkov v meste. Pán poslanec? Či by ste nás trošku len informovali, jak ten kultúrny dom prebieha? A zástupca nám niečo hovorí, že sa má niečo vyriešiť, niečo, čo sa bude navyšovať. Povedz ty.
Čo sa týka rekonštrukcie kultúrneho domu, minulý týždeň 7. začalo preberacie konanie od realizátora stavby, ktoré momentálne prebieha s tým, že dneska bolo stretnutie mesta, realizátora stavby plus projektanta, ktorý už mal zhruba niekoľko týždňov nejaké podklady, že čo treba opraviť. Dneska tam dali ďalšie úlohy s tým, že budúci opraviť projekte alebo upraviť. S tým, že budúci týždeň tieto podklady by mal zosumarizovať. Na základe zosumarizovaných podkladov samozrejme, že vám alebo plánujeme stretnutie poslaneckého zboru, kde toto bude všetko odprezentované a následne ďalej riešené. Ešte vlastne konečnú sumu nevieme, o čo sa to asi navýši celé? Nevieme konečnú sumu, lebo budú určite ako aj pri každej realizácii stavby pripočty, odpočty. Dobre, ďakujem. Ale chcem k tomu ešte povedať jedno, že tá projektová dokumentácia, ktorá tam bola tvorená pri vypísaní určitej výzvy, ktorá teda musela spĺňať určité parametre, to je zníženie energetickej náročnosti, to je výmena okien, dverí, zateplenie, stropy, podlah a ostatných vecí. A z toho dôvodu tam neboli riešené napríklad aj interlinikové podlady. Prišiel realizátor a teda dal svoje výhrady, že keď to už budeme mať dolu a keď to budeme robiť celkovú rekonštrukciu, aby sme tie 40-ročné podlady hliníkové vymenili za nový kazetový strop. Čiže ale ten sumár, hovorím, bude vám predložený. Na základe toho sumáru budeme ďalej pokračovať. Dobre, ďakujem. Ja to ešte doplním. Ďakujem za tú otázku, lebo prejavili o to záujem aj médiá. Čiže rozhlas, myslím, že Markíza, neviem, čo aj tá trojka zajtra prídu ohľadne rekonštrukcie kultúrneho domu, teda kde im dáme tieto základné informácie, teda že to máme vysúťažené, že tam teda nastupujú už teda dielo, teda stavenisko prevzala firma Sestav, ale to, čo chcem doplniť zástupcu, je to, že teda, že ako povedal, že my sme v prvotnej fáze riešili energetické úspory, čo by sme vlastne sa chceli uchádzať o tú výzvu, len bohužiaľ teda ten bohužiaľ, no, asi to tak malo byť, bolo to 8 rokov tá kolaudácia neskôr, ako bola v podmienke výzvy. Čiže my sme kolaudovali ten kultúrak v roku 1988 a podmienka tej výzvy bola do 1980. Čiže čo chcem povedať je to, že áno, je to nastavené na to, aby sme tam dosiahli energetické úspory, ktoré sú vo výške nad 70%, čo si myslím, že je úplne super. Hej. Ale na druhej strane nechceme podceniť ani zanedbať aj vizuálnu stránku toho kultúraku, lebo je to spoločenský dom a chceme teda naozaj, aby to vyzeralo nejako. Čiže necháme si poradiť aj od architektov v rámci teda tých materiálov, alebo čo tam budeme používať, aká podlaha a tak ďalej. Samozrejme, chceme toto s vami komunikovať a konzultovať, keď to bude aktuálne. Momentálne sa to celé pripravuje a dáva dohromady. Pán poslanec. Ešte by som mal ja dve veci. Jedno je, tak nejak zašlo dostratená, čo z toho sochou svätého Janka. Zostalo to nejako vysieť, už zase sú není peniaze. A ty to bude vysieť ďalej, tak či by sa bolo dobre možno pozrieť na to, čo tam ho chráni, aby sa celkom nerozpadol. O to už na začiatku bolo kritizované, že čo sme to tam spravili, že to už mohlo aspoň z niečoho byť. Ja neviem. A bolo to tak, že tá socha sa opraví. Opraviť sa neopravila, tak čo sa bude diať ďalej. A čo sa týka technických služieb, tak ja mám aj pozitívnu skúsenosť. Tuto jeden dôchodca v Klovužiciach vyrobil nejaký biologický odpad. Bolo ho dosť veľa a vedúca zariadila, je zamestnanci, musím poďakovať. Mu pomohli, spravili to z marketing bez problémov, takže ďakujem. To je všetko. Ďakujem aj za dobré slovo, za technické služby. Ešte čo sa týka tej sochy, myslíme tu pred Zámockým parkom, áno, ale podľa teda nášho zistia, to není Jano Nepomuk, ale je to niekto iný. A čo sa týka... Tak... Jasné, ale ako v Klobušiciach je to zaužívané, že je to Nepomuk. A čo sa týka tých nákladov, my sme tam mali teda predpokladaný rozpočet nejaký spravený na zhruba, si pamätám, 8 000 eur, ale to bol rozpočet na kvázi nie na rekonštrukčné práce od autorizovaného reštaurátora, ďakujem, ale boli to rekonštrukčné práce na zabezpečenie základných, aby sa nerozpadla tá skoľa. Čiže pokiaľ sa hovoríme o autorizovanom reštaurátori, tak musím hrátať sumou okolo 30 000 eur.
Veronika? Ja teda som asi zostala na konci tej situácie, keď sa to riešilo. Tam bolo na tú sochu spracovaných, myslím, že 3 alebo 4 cenové ponuky a vlastne zostalo to stať na tom, aby ste sa vy potom ako poslanci rozhodli, čo s tým ďalej a teda čo sa dostane do rozpočtu. Je tam cenová ponuka presne na tie reštaurátorské práce, čiže tá drahá verzia. Potom tam boli nejaké lacnejšie verzie. Tam už teda bolo otázne, ešte sme to riešili s pánom Rendekom, že čo bude vlastne technicky pre nás v poriadku. A tretia verzia bolo kúpiť tam novú sochu. Aj to sme riešili. Takže tieto tri verzie s tým, že čo sa potom dostane do rozpočtu. Dobre, čas pokročil, ešte pán Filo sa hlasí. Len posledné slovo, tiež mám nejaké poďakovania. Možno nebudú všetky príjemné, ale teda chcem sa poďakovať za seba pánovi primátorovi, ktorý si vzhľadom na to, ako dopadla teraz tá pivovarská Zaumenská, hneď po tom prvom zastupiteľstve, kde sme neschválili navýšenie, u nás umiel ruky, akí sme strašne zlí poslanci. Ďalej by som sa chcel poďakovať redakcii Lovského mesačníka, kde sme minimálne dvoch čísla boli opísaní, akí sme zlí, lebo sme neschválili ani jedno navýšenie. A teda nakoniec to nebolo treba. A v poslednom rade, a to teda veľké ďakujem všetkým občanom, ktorí žijú a teda budú ďalej dúfam žiť na tej Zámockej ulici, že to teda vydržali a videli aj sami, že sa to dá robiť aj inak ako navýšeniami. Ďakujem. Ďakujem aj za poďakovanie. Ďakujeme tiež za poďakovanie. Neviem teda, či už je ten čas, ale asi už máme dneska toho pracovného programu pomerne dosť za sebou, takže ja by som sa chcel poďakovať všetkým obyvateľom Milavy za trpezlivosť s nami všetkými, a to myslím a samozrejme aj so sebou. Blížime sa k vianočnému obdobiu, takže dovolte mi ešte, aby som aj takouto formou poprial všetkým obyvateľom Milavy, Klobušic a Iliavky príjemné strávenie vianočných sviatkov v rodinnom kruhu v pokoji. Chcem ich zároveň ešte pozvať na zapaľovanie poslednej štvrtej sviečky, ktoré sa teda bude konať 23. decembra. To je v sobotu, bude to po svätej omši. Verím tomu teda, že tam príde ešte dekan, kde by sme sa spolu teda pomodlili. A následovať bude taký krátky program, ktorý zabezpečí spevokol náš Ilavčan. A budú tam aj koledy v podaní z folklórneho súboru nášho Strážov. Samozrejme, bude to aj s nejakým takým malým občerstvením, takže všetci sú srdečne pozvaní, aby sme teda tú atmosféru Vianoc si potom odnesli aj domov. Takže príjemné prežitie vianočných sviatkov všetkým a dovolte mi ešte na záver, keďže je to posledné rokovanie v tomto roku, pozvať aj poslancov a zástupcov teda mesta, zamestnancov mesta na malé posedenie. Všetkým ďakujem za konštruktívny priebeh mestského zastupiteľstva a poprosím teda, ak už teda nikto sa nehlasí do diskusie, aby návrhová komisia alebo niekto iný dal návrh na ukončenie. Dávame návrh na ukončenie diskusie. Ďakujem, dávam hlasovať, to je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem a pekný zvyšok večera.